Silnejšia RV by kombinovala tieto divízie ľahkej pechoty, výsadkové jednotky a námornú pechotu. S ich pomocou by boli Spojené štáty schopné brániť a posilňovať svoje vlastné záujmy silou aj na miestach, kde nemôžu natrvalo umiestniť svoje jednotky. Bola by to hodnotná strategická a politická odpoveď na meniace sa geopolitické podmienky. Európa prestala byť hlavným miestom sovietsko-amerického súperenia a v regiónoch, kde sú Spojené štáty slabé a priateľské režimy nestabilné, môžu čoskoro nastať kritické situácie. Zvýšené americké spôsobilosti by sa stali pre Moskvu hlavným odstrašujúcim prostriedkom proti akýmkoľvek plánom preniesť vojenskú moc do oblastí vzdialených od Sovietskeho zväzu, napríklad na Blízky východ, Juh Afriky či dokonca Strednej Ameriky. Tieto spôsobilosti by pomohli vytvoriť rovnakú situáciu na treťom hlavnom strategickom fronte ako v Strednej Európe. Akákoľvek akcia sovietskych konvenčných síl by viedla k veľkej vojenskej konfrontácii s rýchlo prichádzajúcimi americkými bojovými jednotkami, ktorá by bola plná rizika jadrovej eskalácie. Takéto strategické úpravy si vyžadujú jasnejšiu definíciu úlohy amerického námorníctva. V prvom rade by sa ich jadrový potenciál mal oddeliť od hlavnej geostrategickej úlohy kontroly nad moriami. Možno bude potrebné vytvoriť nezávislé velenie všetkých strategických jadrových síl a podriadiť mu SLBM schopné vykonať masívny jadrový úder na sovietsky zväz. Prvoradým poslaním námorníctva Spojených štátov amerických by malo byť zabezpečenie námornej nadvlády. Bez účinnej kontroly nad oceánmi sa zrúti celá geopolitická štruktúra amerických globálnych záväzkov. Spojené štáty jednoducho nebudú schopné podporiť americké úsilie na žiadnom z troch hlavných eurázijských frontov. Táto okolnosť opäť zdôrazňuje naliehavú potrebu organizovať námorné sily v súlade s ich hlavnou úlohou. Hlavnou úlohou nemáme na mysli presun vojenských operácií do sovietskych prístavov pomocou lietadlových lodí, navyše postavených z väčšej časti počas druhej svetovej vojny a nie účasť v jadrovej vojne. Najdôležitejšou úlohou námorníctva je kontrolovať more a vyvíjať silu na lokálne konflikty v odľahlých regiónoch. To znamená, že námorníctvo sa musí spoliehať predovšetkým na útočné ponorky, zahŕňať iba tie lietadlové lode, ktoré sú potrebné na vyvinutie konvenčnej vojenskej sily a čo je najdôležitejšie, zamerať sa na budovanie síl potrebných na zmarenie sovietskych pokusov zmariť americké námorníctvo plní svoju mandátnu misiu podpory a podpora amerických síl v zámorí. Na vytvorenie účinnej kontroly nad moriami musia byť americké námorné sily pripravené súčasne. 1. Podporovať všeobecné sily USA na zámorských územiach. 2. Blokovať vojenské flotily Sovietskeho zväzu v miestach ich rozmiestnenia. 3. Zničiť sovietské vojenské základne umiestnené na cudzom území, vytvorené na podporu vojenských operácií na mori. Na splnenie týchto výziev bude americké námorníctvo potrebovať inú štruktúru. Nemali by sme sa nechať uniesť zvyšovaním počtu lietadlových lodí a ťažkých vojnových lodí. Netreba dodávať, že sú obzvlášť účinné v prípadoch, keď je potrebné s pomocou letectva a námorného delostrelectva podporiť vylodenie amerických pozemných síl v pobrežnom pásme alebo zabrániť nepriateľovi odrezať námorné cesty, napr. V Hormuzskom prielive. Dostupné finančné prostriedky by mali smerovať na posilnenie schopnosti amerického námorníctva dosiahnuť svoje hlavné poslanie udržať si námornú dominanciu, ktorá je nevyhnutná na zabezpečenie globálnej strategickej flexibility amerických konvenčných síl. Spojením globálnej konvenčnej flexibility so vzájomnou strategickou bezpečnosťou by Spojené štáty urobili významný krok smerom ku komplexnej stratégii, ktorá by lepšie reagovala na pravdepodobné geopolitické a vojenské potreby konca tohto storočia. Znamenalo by to včasné opustenie nepružných, historicky formovaných strategických záväzkov, ktoré zdôrazňujú masívnu koncentráciu konvenčných síl na jednom fronte a vďaka ktorým je prežitie národa závislé na čoraz zastaranejšej doktríne vzájomne zaručenej deštrukcie. Rozhodujúci význam technologickej nadradenosti na udržanie vzájomnej strategickej bezpečnosti a globálnej flexibility na konvenčnej vojenskej úrovni musia Spojené štáty plne využiť a zároveň starostlivo strážiť svoju najväčšiu prednosť, technologickú prevahu. Práve to doteraz bránilo Sovietskému zväzu ťažiť z obrovských vojenských výdavkov a ekonomických obetí. Bez americkej technologickej prevahy by Sovietsky zväz zjavne už mal rozhodujúce výhody na strategickej a konvenčnej úrovni so všetkými z toho vyplývajúcimi dôsledkami. Americká technologická prevaha je priamym výsledkom decentralizácie tvorivej atmosféry vo vede a priemysle, posilnenej konkurenciou a organizačným pluralizmom. Je to konkurencia, ktorá poháňa inovácie a experimentovanie, čo sa vymyká formálnemu centrálnemu plánovaniu. Byrokratický proces je zo svojej podstaty nezlučiteľný s rizikom, ktoré je nevyhnutnou podmienkou akéhokoľvek veľkého technologického
technologického úspechu alebo vedeckého objavu. Z tohto dôvodu Sovietsky zväz uprednostňuje zdokonaľovanie zbraní zlepšovaním existujúcich systémov a zásadne nové zbraňové systémy prijíma do výroby až potom, čo svoje prednosti preukážu inde. To bol prípad nemeckých rakiet v minus 1 amerických SLBM. Štrukturálna rozmanitosť americkej ekonomiky a sklon k technologickému experimentovaniu sú faktory, ktoré nemožno preceňovať, ale ich použitie na strategické účely musí byť určené a riadené silným stimulom. Dnes je to program ZDI, ktorý zameriava pozornosť na rozhodujúcu, strategicky, otázku dominancie vo vesmíre. V konečnom dôsledku význam programu ZDI nespočíva v tom, že môže poskytnúť ochranu celému obyvateľstvu alebo obmedzenejšiu obranu pred sovietskými systémami prvého úderu, ktoré môžu byť buď nasadené, alebo ak sa zdrží implementácie, môžu byť vymenené za výrazné zníženie útočné schopnosti Sovietskeho zväzu. Hodnota ZDI závisí od toho, či dokáže poskytnúť Spojeným štátom nové možnosti na narušenie nepriateľskej kontroly nad vesmírom a, ak je to potrebné, na presadenie americkej prevahy vo vesmíre. Program ZDI sa stal katalizátorom nových nápadov a objavov v strategickej oblasti, ktoré sa v konečnom dôsledku môžu stať rozhodujúcimi. Prispieva k pokroku v mnohých oblastiach. V laserovej a elektronickej výpočtovej technike, vo využívaní lúčov nabitých častíc a kinetickej energie. Všetky tieto úspechy majú širokú škálu vojenských aplikácií. Program ZDI by mohol viesť k revolučným zmenám v povahe konvenčných zbraní. Túžba Moskvy zabrániť realizácii programu ZDI je spôsobená pochopením skutočnosti, že Sovietsky zväz v tejto historickej etape nie je schopný konkurovať Spojeným štátom z kvalitatívneho hľadiska. Kreml nezabudol, že napriek štartu Sputniku nedokázal konkurovať americkému programu pristátia človeka na mesiaci. Svojím vplyvom na vojenské a civilné technológie ZDI pripomína lunárny program. A program ZDI nie je jediným projektom s ďalekosiahlými strategickými dôsledkami. Vysokotajný a až príliš často predmetom všemožných verejných špekulácií, Stealth, radarom neviditeľný program lietadiel, mal vážne znepokojiť Rusov, pretože by spôsobil, že systém protivzdušnej obrany v hodnote niekoľkých miliárd dolárov by bol proti americkým bombardérom nepoužiteľný a nezistiteľný, riadené strely. Na úrovni konvenčných bojových prostriedkov hrala mikroelektronika úlohu zosilňovača bojovej sily zbraní a to je okolnosť mimoriadneho významu, ak si uvedomíme kvantitatívnu prevahu SR v konvenčných zbraniach. Mikroelektronika poskytla Izraelu výhodu vo vzdušných bojoch so sírskymi lietadlami v roku 1983. Pomocou konvenčnej munície a jej dodávacích systémov vytvorených pomocou nových objavov je možné selektívne ničiť veliteľské stanovištia, tankové formácie pripravené na útok, pristávacie dráhy a rôzne iné vojenské zariadenia. Rozsah a sila ničenia týchto nových produktov sa ukázali byť také pôsobivé, že vojenskí experti na to považovali za možné naplánovať obranu založenú na hlbokom protiútoku, ktorý predpokladá zničenie sovietskych jednotiek všeobecného určenia sústredených na útok a ich okamžitý útok, tylových oblastiach ešte pred začiatkom bitky. Niektorí experti predpovedajú, že konvenčné zbrane budú pravdepodobne čoskoro schopné splniť bojové misie, ktoré dnes pripadajú na strategické jadrové zbrane. Za posledných 10 rokov sa presnosť medzikontinentálnych balistických rakiet 10-násobne zvýšila. Podobný pokrok môžeme očakávať aj v budúcnosti. Iné veľké technologické pokroky, ako sú riadené strely snímajúce terén alebo hlavice s koncovým navádzaním, čo skoro umožnia dodávať špecializované výbušné zariadenia po polovici obvodu zemegule priamo do sílic BM. To ešte neodôvodňuje tvrdenie, že revolučné zmeny v strategických zbraniach sú oneskorené alebo že jadrové zbrane budú zastarané a finančne nerentabilné. To však poukazuje na chybný charakter politiky založenej na predpoklade, že technický rozvoj strategických síl už dosiahol svoje hranice. Rozmanitosť možností využitia novej technológie vážne skomplikovala sovietske operačné plánovanie a hrozilo, že enormné peňažné výdavky Sovietskeho zväzu na konvenčné zbrane môžu byť márne. Technologické inovácie vniesli do sovietskeho vojenského plánovania prinajmenšom významný faktor neistoty. Medzi sovietskými odborníkmi v oblasti strategického plánovania už vznikli nezhody. V máji 1984 bývalý náčelník sovietskeho generálneho štábu maršal Nikolaj Ogarkov v rozhovore povedal, že ďalšie hromadenie jadrových zbraní bolo nezmyselné a že rýchle zmeny v povahe konvenčných zbraní, napríklad vznik bezpilotné lietadlá, riadené strely s konvenčnými hlavicami a nové elektronické sledovacie a riadiace systémy, zvýšili ničivú silu konvenčných zbraní, čím ich, tak povediac, z hľadiska účinnosti preniesli na zbrane hromadného ničenia. Keďže Spojené štáty v tomto smere aktívne pracujú, sovietsky zväz si podľa Ogarkova nemôže dovoliť ignorovať túto okolnosť.
okolnosť, táto priamočiara pozícia bola dôvodom jeho odvolania z funkcie o 4 mesiace neskôr. Je však pozoruhodné, že potom, čo sa opraty chopil Gorbačov, opäť získal vplyv. Ogarkovové obavy, že americký vedecký a technologický pokrok umožní Washingtonu obísť sovietskú doktrínu konvenčného boja, opäť podčiarkujú dôležitosť americkej technickej a technologickej prevahy v celkovej rovnováhe síl. Je preto životne dôležité, aby si Spojené štáty udržali svoje súčasné prvenstvo. Americká výhoda sa podľa najnovších údajov znižuje nielen na úrovni výskumu a vývoja, ale aj na úrovni praktického využitia systému. Správa amerického ministerstva obrany zistila, že v roku 1984 boli Spojené štáty popredu v 15 z 20 základných technológií v porovnaní, zatiaľ čo sovietský zväz nebol popredu v žiadnej. Pravda, v 7 technológiách sa americká výhoda neustále zmenšovala. Táto technologická prevaha však bola menej pôsobivá, keď sa porovnávali na základe už nasadených zbraňových systémov. Z 31 kľúčových zbraňových systémov bola americká technológia lepšia ako sovietska v 17, rovnaká v 10 a nižšia v 4 prípadoch. Ak bude súčasný trend pokračovať, potom tieto čísla v budúcnosti nadobudnú tieto hodnoty. 9, 16 a 6. Byrokracia Pentagonu a existujúci poriadok kongresového rozhodovania bránia rýchlemu využívaniu užitočných technických inovácií. Výroba nových typov zbraní sa schvaľuje až po veľkých objavoch. Výsledkom je, že Spojené štáty trávia veľa času vývojom zbraňových systémov. Tento nepriaznivý trend treba zvrátiť. Vo vojenskej technike si stále vedúcu pozíciu držia Spojené štáty americké. V oblasti najdôležitejších elektronických výpočtových technológií je americká výhoda pevná a neustále rastie. Počítače spôsobujú revolúciu v zbraniach a vojenskom vybavení na rôzne účely vrátane kontroly, monitorovania, zhromažďovania a analýzy informácií, vesmírnych systémov, riadených striel a elektronických prostriedkov boja. Ďalšia miniaturizácia elektronických komponentov na integrovaných obvodoch umožňuje obrovské skoky vo vylepšovaní zbraní. Ako poznamenal špecialista, dnešné inteligentné bomby sa stanú zajtrajšími geniálnymi. Aby si Spojené štáty udržali a ochránili svoju kvalitatívnu vojenskú výhodu, musia zefektívniť svoj systém vládneho obstarávania a prijať opatrenia, ktoré zabezpečia, aby sovietský zväz nezískal kľúčové typy zariadení na otvorenom trhu alebo prostredníctvom špiónov. Moskva vyvinula šikovný systém na ukradnutie plánov a nápadov a zároveň obchádzanie západných exportných obmedzení. Správa CIA získanie dôležitých vojenských technológií sovietským zväzom na západe naznačila, že len počas 10. 5-ročného plánu SR týmto spôsobom ušetril najmenej 1,4 miliardy rubľov. Za rok sú tieto čísla rozdelené takto. V roku 1976 dosiahli úspory približne 200 miliónov rubľov, v roku 1977 250 miliónov rubľov, v roku 1978 o niečo viac ako 200 miliónov rubľov, v roku 1979 viac ako 300 miliónov rubľov, v roku 1980 viac ako 400 miliónov rubľov. Uvedené konzervatívne odhady sú prevzaté zo sovietskych zdrojov a zohľadňujú len priame úspory vyplývajúce z vylúčenia celých etáp z výskumných a vývojových aktivít a zo skrátenia času na zavádzanie technických inovácií. Napríklad ročné úspory 20 miliónov rubľov v dôsledku použitia technológie výroby plastov zo sklenených vlákien získanie v USA a ďalších západných krajinách, ktoré sa používajú pri výrobe vysokotlakových nádrží pre ponorky, sa zohľadnili až v roku ich prijatia. Úspory v roku 1980 vo výške približne 400 miliónov rubľov, 640 miliónov dolárov, boli výsledkom použitia iba zlomku západnej technológie získanej rôznymi spôsobmi. Väčšina úspor je spojená s výskumom v oblasti zbraňových systémov plánovaných na vývoj koncom 80 a začiatkom 90 rokov. Ak spočítame úsporu času a ľudského úsilia, môžeme povedať, že sovietský zväz v roku 1980 ušetril v oblasti vojenského výskumu niekoľko desiatok tisíc človekorokov. Podľa správ západných tajných služieb založených na sovietských dokumentoch používa SR na získanie západnej technológie dva kanály. Poprvé, vojenská priemyselná komisia sa snaží získať vzorky vojenského vybavenia a produktov dvojakého použitia, výkresy, meracie prístroje a nástroje vhodné na zlepšenie zbraňových systémov a výrobných procesov. Po druhé, ministerstvo zahraničného obchodu a spravodajské služby sa pokúšajú využiť kruhové objazdy na nákup zariadení s dvojakým použitím na priame použitie vo vojenskom priemysle Sovietskeho zväzu. Riaditeľstvo TKGB, ktoré sa špecializuje na zhromažďovanie vedeckých a technických informácií, má v zahraničí asi 300 agentov. Okrem toho v zahraničí
pracuje 1500 zamestnancov vojenského spravodajského aparátu, GRU, s potrebnými skúsenosťami a znalosťami. To umožňuje sovietským vojenským špecialistom vopred plánovať získanie konkrétnych západných produktov a dokumentov. Začiatkom 80 rokov do príslušných zoznamov pribudlo ročne viac ako 3500 položiek, z ktorých dve tretiny boli reálne nakúpené. Každý rok takto sovietský zväz dostal asi 90 nových produktov, vrátane približne 60 z amerických zdrojov, zaradených západom medzi 5-10, ktoré boli klasifikované ako obzvlášť dôležité pre vojenský vývoj. Táto práca pokračuje. Z 10 najväčších amerických korporácií, ktoré realizujú vládne vojenské zákazky, patrí 6 medzi 10 firiem, ktorých technológie najčastejšie priťahujú pozornosť Moskvy. A nie je náhoda, že vedci sovietského bloku pravidelne navštevujú vysoké školy v Spojených štátoch, ktoré sa považujú za vhodné zdroje potrebných informácií. Patria sem Massachusetts Institute of Technology, Carnegie Mellon University, Harvard, Princeton a Michigan University, California Institute of Technology. Priemyselná špionáž ročne ušetrí sovietskému zväzu stovky miliónov rubľov v jeho vojenskom rozpočte. Praktici všetkých sovietských dlhodobých a krátkodobých vojenských výskumných projektov ťažia z nápadov alebo technológií získaných na západe. Informácie získané v zahraničí pomáhajú sr každý rok vylepšiť asi 100 vedeckých vývojov, spustiť stovky ďalších, skrátiť čas hľadania asi tisícky a zlepšiť technickú úroveň ďalších tisícok projektov. Táto okolnosť je obzvlášť dôležitá, pretože sovietsky zväz je mimoriadne aktívny v oblasti strategických rakiet, protivzdušnej obrany, povrchových námorných síl a protiponorkových zbraní, kozmických a protisatelitných zbraní, ako aj taktických systémov. V niektorých prípadoch sa sovietskému zväzu podarilo skrátiť čas potrebný na vytvorenie zbraňových systémov o 2 roky od začiatku návrhu až po ich skutočné prijatie. Podľa CIA, s odvolaním sa na sovietske zdroje, bola časová úspora niekedy až 5 rokov, ako to bolo v prípade pozemných radarov a radarov na riadenie palby pre najnovšie sovietske stíhačky. Únik západných technológií predstavuje vážne nebezpečenstvo. Doteraz bola prevaha sovietskeho zväzu v kvantite zbraní vyvážená americkou prevahou v kvalite. Je nepravdepodobné, že by sa Spojeným štátom a ich spojencom niekedy podarilo zvýšiť počet svojich ozbrojených síl v Európe na úroveň krajín Varšavskej zmluvy, keďže to súvisí s prudkým nárastom vojenských výdavkov. Západné demokracie nikdy neprekonajú východné diktatúry v schopnosti prinútiť svojich ľudí k veľkým obetiam. Spojené štáty preto jednoducho potrebujú zachovať rovnováhu síl zameraním sa na kvalitatívny aspekt hospodárskej súťaže. Spojené štáty si musia zachovať aspoň takú technickú výhodu, že hodnota kvantitatívnej prevahy Moskvy bude otázna, kým si Kremeľ nebude istý, že jeho početná prevaha je dostatočná na to, aby odolala skúške zbraní, je nepravdepodobné, že by sa odvážil podstúpiť takúto skúšku sily. Ak však naša prevaha klesne na úroveň, ktorá nám umožňuje počítať s úspechom, Moskva sa pod akoukoľvek zámienkou, či už priamým tlakom alebo skrytou agresiou, pokúsi ťažiť zo svojej vojenskej sily. Integrovaný strategický rámec Spojené štáty americké nemajú jedinú holistickú strategickú doktrínu, ktorá by zodpovedala moderným podmienkam. Americká jadrová stratégia neodráža súčasnú jadrovú realitu. Postoj ku konvenčným vojnám nezodpovedá existujúcim geopolitickým hrozbám a americké námorné sily sú úplne pohltené riešením svojich strategických problémov. Na strategickej jadrovej úrovni sú Spojené štáty, napriek koncepčným iniciatívam v posledných rokoch, stále vybavené ničivým jadrovým protiútokom, hoci americký strategický arzenál sa stal zraniteľnejším voči odzbrojovaciemu útoku a nepriateľ sa snaží vytvoriť strategickú rezervu, navrhnutý tak, aby odrazil totálny americký jadrový útok. Všeobecné pozemné sily USA sú sústredené najmä na prvom hlavnom fronte, kde je vyššia pravdepodobnosť, že ozbrojený konflikt prerastie do jadrovej vojny, a na iných frontoch, kde je pravdepodobnejšia dlhotrvajúca vojna s použitím konvenčných zbraní, je takýchto síl veľmi málo alebo žiadne. Námorná stratégia nedávno zdôraznila zvýšenie schopnosti USA bojovať v blízkosti sovietských prístavov a použiť silu vystavením nepriateľa silnej námornej palbe a leteckému útoku. V dôsledku toho trpia Spojené štáty mnohými vážnymi nevýhodami. Toto je príliš rigidná pozícia na najvyššej strategickej úrovni, ktorá podkopáva dôveryhodnosť odstrašovania v prípade menej než úplnej jadrovej vojny. Ide o nedostatok mobility a geopolitickej rovnováhy v oblasti konvenčného vedenia vojny. Dokonca existuje neistota, pokiaľ ide o schopnosť USA kontrolovať oceány v dlhodobej konvenčnej vojne. Integrovaná stratégia, ktorá kombinuje koncepciu vzájomnej strategickej bezpečnosti s globálnou flexibilitou konvenčných síl, by sa snažila doplniť
naplniť rôzne schopnosti potrebné na rozšírené odstrašovanie na všetkých úrovniach jadrového konfliktu s pozemnou a námornou silou, aby zablokovala cestu Sovietskeho zväzu k rýchlemu víťazstvu konvenčných síl, vojny v ktoromkoľvek z euroázijských divadiel a poraziť Sovietov v akomkoľvek stretnutí mimo Eurázie. Prežívajúci strategický odstrašujúci prostriedok USA teda musí byť dostatočný na selektívne zničenie najdôležitejších sovietských vojenských zariadení a na spustenie totálneho jadrového odvetného úderu proti Sovietskému zväzu ako celku. Inými slovami, aby odstrašovanie zostalo dôveryhodné, Spojené štáty musia mať nielen nezraniteľné jadrové sily, ale aj komunikačné, veliteľské, riadiace a spravodajské systémy určené na vedenie skutočných vojenských akcií. Na strane ofenzívy to znamená, že Spojené štáty majú strategické systémy schopné zaútočiť na významnú časť sovietských veliteľských a riadiacich centier, veliteľských úkrytov a silá strategických zbraní prvého úderu, ale nie v takom počte, ktorý by predstavoval hrozbu prvý úder na sovietskej strane a tiež nezraniteľné sily druhého úderu, schopné spôsobiť nenapraviteľné škody sovietskej spoločnosti ako celku a predovšetkým jej imperiálnej veľkoruskej zložke. Z obranného hľadiska to znamená, že Spojené štáty majú strategickú obranu schopnú ochrániť pred prvým úderom najdôležitejšie americké centrá velenia a riadenia a prinajmenšom významnú časť strategických síl druhého úderu. Na konvenčnej úrovni musia pozemné sily Spojených štátov, bez toho, aby prevzali hlavnú úlohu, posilniť obranu najvzdialenejších regiónov na východe a západe euroázijského kontinentu. Musia byť pripravené na rýchle nasadenie na juhozápadnom fronte Eurázie a schopné úplne poraziť akékoľvek sovietske sily ohrozujúce americké záujmy mimo Eurázie. Americké námorníctvo musí najskôr zabezpečiť účinnú kontrolu nad morom, podporovať bojové operácie pozemných síl a v prípade potreby blokovať sovietske námorné spojenia. Kontrola zbrojenia by sa mala považovať za neoddeliteľnú súčasť celkového úsilia odoprieť Sovietskému zväzu príležitosť získať politicky významnú vojenskú prevahu. Spojené štáty by sa preto mali snažiť o komplexnú dohodu o kontrole zbrojenia, ktorá zabezpečí skutočnú strategickú bezpečnosť znížením počtu systémov prvého úderu pod počet možných cieľov. Vytvorenie spoľahlivých záruk proti pokusom o nasadenie podobných systémov v budúcnosti. Stanovenie rovnakej všeobecnej kvantitatívnej úrovne jadrového arzenálu pre obe strany z politických, psychologických a strategických dôvodov. Ak sa to ukáže ako nemožné, mali by sa uprednostniť špecializované úzke dohody o kontrole zbrojenia určené na stabilizáciu situácie s určitými typmi zbraní, než trvať na strategicky vágnych a politicky klamlivých podrobných kvantitatívnych dohodách. Navyše, ak sa komplexná dohoda o kontrole zbrojenia ukáže ako nedostatočná, Spojené štáty by sa mali jednostranne posunúť smerom k vzájomnej strategickej bezpečnosti kombináciou obmedzených strategických útočných síl so strategickými obrannými silami schopnými prvého úderu. Táto kombinácia je vhodnejšia ako ďalšie spoliehanie sa na doktrínu vzájomného zaisteného ničenia spojenú s nekonečným budovaním strategických útočných systémov. Na zabezpečenie politického úspechu pre Spojené štáty nie je vôbec potrebné vytvárať ozbrojené sily schopné poraziť Sovietsky zväz. Sila americkej armády však musí zabezpečiť, aby Kremeľ za žiadnych okolností neprijal myšlienku, že sovietske vojenské kapacity sa stali nástrojom určujúcim chod dejín. Kapitola v americké geopolitické priority demokracie napísal Sir Holford Mackinder vo svetle trpkej skúsenosti Európy nahromadenej počas vojnových rokov, odmietajú myslieť strategicky, kým ich k tomu neprinútia úlohy obrany. V súčasnosti musia demokracie myslieť nielen strategicky na obranné účely, ale aj geopoliticky na ofenzívne účely. Aby Spojené štáty vyhrali historický americko-sovietský konflikt, musia vytvoriť medzinárodné spojenectvá, ktoré zdieľajú demokratické hodnoty a zároveň podporovať miera väčšiu príležitosť na splnenie národných a individuálnych túžob. Urobiť opak by sa rovnalo opusteniu povinnosti. Američania nie sú zvyknutí rozmýšľať ani v strategických, ani v geopolitických kategóriách. Hoci sa Spojené štáty americké kvôli prevládajúcim historickým podmienkam ocitli v dlhodobej konfrontácii so štátom s hlbokou tradíciou politického umenia, charakteristickým znakom americkej politickej kultúry zostáva absencia strategického či geopolitického vedomia. Americkí politickí lídri, čiastočne poháňaní volebnými úvahami, uvažujú predovšetkým v zmysle aktuálnych požiadaviek,
pričom často podriadujú dlhodobé geostrategické záujmy svojim bezprostrednejším politickým prioritám. Na amerických školách sa dejepis, geografia či spoločenské vedy študujú pri najlepšom povrchne akoby za pochodu, no práve tieto disciplíny kladú dôležité predpoklady pre strategické myslenie. Americké médiá majú tendenciu sústrediť pozornosť verejnosti na úlohu jednotlivcov, pričom vyvodzujú prehnané závery z osobných kontaktov medzi americkými a sovietskými vodcami alebo robia povrchné hodnotenia osobných kvalít vyšších sovietskych vodcov. V posledných rokoch napríklad americká tlač privítala nástup Jurija Andropova a Michaila Gorbačova k moci a predpovedala nový obrat v americko-sovietskych vzťahoch. K takémuto obratu, ktorý by si vyžadoval aj výraznú premenu veľkoruských geopolitických ašpirácií, však môže dôjsť len vtedy, ak sa Spojeným štátom podarí neutralizovať sovietskú vojenskú moc a zmeniť geopolitickú situáciu, v rámci ktorej sa vedie konfrontácia USA a Sovietskeho zväzu. To znamená, že z dlhodobého hľadiska musia Spojené štáty sledovať niekoľko kľúčových geopolitických cieľov, aby zmiernili a možno urobili menej antagonistické americko-sovietske vzťahy. Príležitosti pre takúto stratégiu existujú, pretože za posledné 20 ročia bol Sovietsky zväz porazený v ideologickej a hospodárskej súťaži so Spojenými štátmi. Ďalšou výzvou Ameriky je teda vyhnúť sa strate vo vojenskej konkurencii a potom zvíťaziť v geopolitickej súťaži. Ideologická porážka Sovietskeho zväzu sa zhodovala s ekonomickou. Za posledné 20 ročia stratil Sovietsky zväz svoju dôveryhodnosť v globálnom meradle v oboch oblastiach. Jeho skúsenosti už nie sú vnímané ako atraktívny sociálny experiment ani kľúč k rýchlej ekonomickej modernizácii. Moskva má k dispozícii len dve možnosti. Prvým je posilnenie svojej pozície vojenským vydieraním a agresívnymi akciami, ktorým môže Amerika zabrániť, a druhým využitie nestabilnej politickej situácie v rôznych regiónoch na podkopanie amerických pozícií. Ako už bolo uvedené, politika podpory regionálnej nestability a podnecovania protiamerických nálad je slabou náhradou za stratu atraktívnosti sovietskeho modelu, ale je to najsilnejší liek, ktorý má SR v súčasnosti k dispozícii. Ak by Spojené štáty využili svoje schopnosti, sovietske vedenie by buď muselo akceptovať zvýšený globálny politický pluralizmus, alebo by muselo čeliť maximálnemu prehlbeniu vnútorných problémov. V oboch prípadoch sa oslabia pokusy Sovietskeho zväzu dosiahnuť dominantné postavenie na euroázijskom kontinente. Spojené štáty preto musia sledovať tieto 4 široké geopolitické priority. 1. Pomôcť urýchliť vznik samostatnejšej západnej Európy a nakoniec celej Európy mimo jej povojnových rozdelení. 2. Podporovať vytvorenie neformálneho strategického trojuholníka na Ďalekom východe rozšírením hospodárskej a politickej spolupráce medzi Spojenými štátmi, Japonskom a Čínou. 3. Podporiť mäkké podpásy juhovýchodnej Ázie prostredníctvom politického a vojenského posilnenia štátov susediacich s južnými hranicami SR. 4. Podporovať vnútorný tlak v sovietskych štátoch východnej Európy a dokonca aj v samotnom Sovietskom zväze smerom k väčšiemu politickému pluralizmu a tolerancii. Dlhodobá stratégia zameraná na vytvorenie stabilnejšieho geopolitického prostredia pre americko-sovietske vzťahy je jedinou politikou, ktorá tento konflikt pravdepodobne zmierni a možno aj zníži jeho nebezpečenstvo. Aby sa však vyhli nadmernému napínaniu síl, musia Spojené štáty selektívne využívať páky, ktoré majú k dispozícii. V Európe musia Spojené štáty podniknúť predovšetkým politické kroky a pokúsiť sa trochu oslabiť rozhodujúcu úlohu svojej vojenskej účasti v záležitostiach tohto regiónu. Na Ďalekom východe sa musia Spojené štáty spoliehať predovšetkým na ekonomické nástroje na upevnenie vzťahov, ktoré majú tiež strategický význam. V juhozápadnej Ázii by Spojené štáty mali aktualizovať svoju politiku a uznať, že vojenský rozmer je rozhodujúci pre obranné účely a politický rozmer pre ofenzívne účely. V rámci sovietskeho bloku musí Amerika energicky využívať vysoko rozvinuté telekomunikačné prostriedky 20, ide samozrejme o rozhlasové a televízne vysielanie do Sovietskeho zväzu, približne RED, ako hlavný nástroj stimulácie pozitívnych zmien. Nezávislejšia Európa 40 rokov po skončení druhej svetovej vojny a 30 rokov po ukončení hospodárskej obnovy je najzápadnejšia časť euroázijského kontinentu stále americkým vojenským protektorátom. Hoci sa západná Európa opäť stala hlavným centrom obchodu, finančnej a ekonomickej sily v medzinárodných vzťahoch, zostáva politicky rozdelená a vojensky slabá a navyše neprejavila veľkú túžbu zabezpečiť si vlastnú obranu. V širšom zmysle je Európa ako kultúrny a geografický celok naďalej obeťou rozdelenia na americkú a sovietskú zónu, v ktorej príslušné strany zaujímajú politicky dominantné pozície. Táto situácia negatívne ovplyvňuje americko-európske vzťahy a stimuluje aj americko-sovietskú konfrontáciu.
konfrontáciu, vytvára napätie a trenice v medziatlantickom partnerstve a každá zmena politickej orientácie západnej alebo východnej Európy automaticky vyvoláva geopolitickú úzkosť v Amerike aj Rusku. Súčasné rozdelenie Európy sa síce navonok javí ako stabilné, v skutočnosti je však príkladom metastability fyzicky tuhej štruktúry, ktorá pri zatrasení môže spôsobiť masívny kolaps. Takýto šok by mal dramatické dôsledky pre vzťahy medzi východom a západom. Aké sú teda hlavné alternatívy pre budúcnosť Európy, ktorá by najlepšie slúžila záujmom USA? Samozrejme, najjednoduchším východiskom zo situácie je zachovať existujúci poriadok vecí, vrátane udržiavania veľmi veľkej a spoľahlivej americkej vojenskej prítomnosti v Európe v rámci Atlantickej aliancie, ktorá spája Ameriku s polovicou Európy. Ale v tomto prípade nedôjde k žiadnym zmenám ani na politických, ani na psychologických základoch vzťahov, ktoré nielen zaisťujú bezpečnosť západnej Európy, ale aj nepriamo udržiavajú rozdelenie Európy. Bola by to pochybná voľba vzhľadom na skutočnosť, že rozdelenie Nemecka v rámci rozdelenia Európy robí z oboch rozdelení pálčivý problém. To zaručuje dlhý politický boj o budúcnosť Nemecka a teda aj o budúcnosť Európy. Táto situácia znamená americko-sovietský konflikt strategického významu, v ktorom sú stávky také vysoké, že žiadna zo strán si nemôže dovoliť úplnú porážku. Keďže rozdelené Nemecko je neustálým katalizátorom zmien, budúcnosť Európy zostáva výzvou aj napriek patovej situácii za posledných 40 rokov. Situácia by bola iná, keby rozdelenie Európy neviedlo súčasne k rozdeleniu Nemecka. Ak by geopolitická americko-sovietská hranica bola vedená pozdĺž Rína alebo Odry Neisse na miesto Labe, rozdelenie Európy na dve sféry vplyvu by nebolo tak ostro definované a politicky by sa dalo ľahšie prekonať. Ak by deliaca čiara bola pozdĺž Rína, sacrum západoeurópskych štátov by bola natoľko ohrozená sovietskou prítomnosťou, posilnená sovietizovaným Nemeckom, že by jej neustálou starosťou bolo zabezpečiť čo najužšie väzby s Amerikou. Nikto by zároveň nepomyslel na osud strednej a východnej Európy, ktorá sa ocitla v moci Sovietskeho zväzu. Ale na druhej strane, ak by sa sovietska kontrola rozšírila len na líniu Odra Neisse, Poliaci a Česi by boli tak vystrašení, že by Američanmi podporované Nemecko mohlo pokračovať v tradičnom drang na Kosten, že rozdelenie Európy by sa stalo sekundárna starosť. Zdá sa, že súčasná patová situácia spôsobuje rastúcu nespokojnosť všetkých Európanov. Západní Nemci, ktorí už nie sú vinní zo začatia vojny, sú menej fascinovaní americkým ideálom a deprimovaní zlyhaním zjednotenej Európy ako alternatívy k rozdeľujúcim nacionalistickým náladám, sa prirodzene čoraz viac zaujímajú o situáciu svojich bratov žijúcich v cudzom systéme. Oni názor, že osud zjednoteného Nemecka závisí od blízkych vzťahov s Ruskom, nie je v nemeckej politickej tradícii nový. Sklamanie spôsobené rozkolom v nemeckom národe dáva tejto myšlienke druhý dých. V dôsledku toho už západné Nemecko presadzuje vlastnú politiku voči východu. Dáva si pozor, aby Moskvu nepopudila k citlivým otázkam, ako je Poľsko, geopoliticky kľúčový štát vo východnej Európe, a pestuje si zvláštny ekonomický vzťah s východným Nemeckom. Východné Nemecko je možno najefektívnejším partnerom Moskvy na zhromažďovanie spravodajských informácií na západe. Aktívne podporuje niektoré činy medzinárodného terorizmu, školí príslušníkov tajnej polície a dodáva bezpečnostných agentov niektorým promoskovským radikálnym režimom v treťom svete. Dr je silným odporcom akejkoľvek politickej liberalizácie vo východnej Európe. Napriek tomu reakčný a nebezpečný režim Dr dostal významnú ekonomickú pomoc zo západného Nemecka a táto okolnosť najpriamejšie prispela k tomu, že východné Nemecko sa stalo najdôležitejším mladším partnerom Moskvy. Bezprecedentné pôžičky, priame ročné platby a iné finančné príjmy zo západného Nemecka dávajú východnému Nemecku približne 2,5 miliardy nemeckých mariek ročne. Východonemecký tovar navyše s pomocou bonnu získal voľný prístup na západoeurópsky spoločný trh. Odhadovalo sa, že to poskytne východonemeckej ekonomike ďalšie 2 miliardy dolárov ročne. Kľúčovému členovi Varšavskej zmluvy sa totiž poskytuje obrovská ekonomická pomoc, z ktorej nepriamo profituje Sovietsky zväz. Tieto špeciálne ekonomické väzby sú doplnené posilňovaním politických väzieb, ktoré nenápadne transformujú politickú orientáciu západného Nemecka vo väčšej miere ako v prísne kontrolovanom východnom Nemecku. Vývoj zahranično-politickej pozície SPD už výrazne posunul na ceste k neutralizmu. V roku 1985 SPD spolu s vládnúcou komunistickou stranou východného Nemecka, SED, podporili do značnej miery neoveriteľný zákaz chemických zbraní a rokovania o bezjadrovej zóne v strednej Európe. Obe tieto myšlienky boli dlhé roky sovietskými návrhmi, ktoré boli predložené na účely propagandy. Keď bolo hnutie Solidarita
v Poľsku potlačené, poprední predstavitelia západo-nemeckého socializmu ako bývalý kancelár Helmut Schmidt a redaktor Theo Sommer túto akciu verejne podporili, čo je v ostrom kontraste s odsúdením, s ktorým sa stretla zo strany ostatných socialistov v západnej Európe. Navyše najmä pre Nemecko a celkovo pre západnú Európu je východ z ekonomického hľadiska obzvlášť atraktívny. Ide o tradičný trh pre západoeurópsky priemyselný tovar. Keď sa západná Európa presviedča, že v podmienkach vnútornej nejednoty môže čoraz viac konkurovať Big Tech ekonomikám Ameriky a Japonska, stále viac sa prikláňa k udržiavaniu špeciálnych ekonomických vzťahov s východnou Európou. Obava, že Amerika by mohla presunúť svoju pozornosť z Atlantiku na Tichomorie, je v tomto prípade posilňujúca. Ospravedlňuje širšie ekonomické a možno aj politické prispôsobenie medzi technologicky zaostávajúcou západnou Európou a ešte zaostalejším sovietským blokom, ktorý je logicky spotrebiteľa toho, čo západná Európa dokáže vyprodukovať. To však neznamená, že Európa jednoducho pristúpi k samostatným úpravám Sovietskeho zväzu, čím uspokojí dlhodobé sovietske ambície. Treba poznamenať, že potenciál západnej Európy a rastúca vnímavosť voči sovietskej politike boli skôr preto, že bola zvádzaná ako zastrašovaná. Sovietska politika navrhnutá tak, aby obratnejšie využívala pretrvávajúci nedostatok jednoty v Európe, rastúcu frustráciu v Amerike z nedostatočného európskeho úsilia o posilnenie obrany a nevyhnutný nárast popularity takých ezoterických myšlienok, ako je zmrazenie jadrových zbraní, by mohli mať polarizujúci účinok na verejnú mienku, ako v Amerike a v Európe. Zručná sovietska politika v Európe nie je zameraná na kolaps NATO ako organizácie, ale na vyprázdnenie jeho politickej a vojenskej podstaty. Využitím ambivalencie v Nemecku a rastúcich väzieb medzi Bonnom a východným Berlínom by sa táto politika snažila premeniť Nemecko na politicky poloneutrálneho člena NATO, čím by vyvolala znepokojenie a narastajúcu nejednotnosť v západnej Európe. Namiesto toho, aby sa sústredila na spôsobenie viditeľnej a priamej politickej porážky Amerike v Európe, bude hrať na neochotu Európy spájať sa s Amerikou v kontexte globálnej a ideologickej konkurencie s Ruskom, s cieľom postupne dosiahnuť, aby sa Európa zmierila s jej podriadenosťou. Moskva. Nie je prehnane pesimistické tvrdiť, že vojensky závislá, politicky roztrieštená a ekonomicky zaostalá Európa bude týmto pokrokom prístupnejšia. Atlantická aliancia, v ktorej Európa nemá žiadne vyhliadky do budúcnosti a neuplatňuje svoju politiku a Amerika vykonáva svoju politiku, ale nemá žiadne vyhliadky, nemusí byť schopná splniť svoje historické poslanie, teda odraziť sovietskú výzvu. Nepretržitá sovietska mierová ofenzíva skrátka predstavuje hrozbu, že Moskve sa nakoniec podarí oddeliť Európu od Ameriky a využiť tak chronickú historickú únavu Európy na dosiahnutie toho, o čo sa Stalin márne usiloval na Jalte. Existujú nejaké alternatívy k neustále sa zhoršujúcemu status quo? Uvažujme o piatich alternatívach súčasného stavu, ktorý sa vyznačuje tým, že západná polovica Európy je pripojená cez NATO kusa a jej východná polovica naďalej podlieha Sovietskému zväzu, ku ktorému je formálne viazaná Varšavským zväzom. Pakt 1. Rozšírenie sovietskej nadvlády na celú Európu v dôsledku nevojenských výbojov, ale s tichým súhlasom druhej strany. 2. Neutralizácia západnej Európy, ktorá si zachová vnútornú autonómiu, ale k problémom Sovietskeho zväzu na medzinárodnej scéne pristupuje s porozumením. 3. Jednota v politických a vojenských vzťahoch západnej Európy, menej závislá od USA, ale stále s nimi spojená v rámci strategickej aliancie. 4. Integrácia do politických a vojenských vzťahov západnej Európy, ktorá má zároveň užšie väzby s východnou Európou. Potom Amerika a Rusko postupne zmiernia, alebo budú nútené zmierniť, intenzitu svojej konfrontácie na brehoch hlave v srdci Európy a 5. Expanzia NATO do hlbín Európy až po západné hranice Sovietskeho zväzu, Únie. Z týchto piatich alternatív možno prvú a poslednú odmietnúť ako úplne nepravdepodobnú, keďže realizácia ktorejkoľvek z nich by pre Ameriku alebo Rusko znamenala vážnu porážku, ktorej by sa obe superveľmoci tvrdohlavo bránili. Navyše, pokusom o realizáciu prvej možnosti by odporovala aj väčšina západoeurópanov a nie je veľa dôvodov očakávať, že by nezávislé Francúzsko a všeobecne prosperujúca západná Európa mlčky akceptovali otvorenú sovietskú nadvládu. V tomto smere ekonomická a kultúrna priepasť medzi západnou Európou a Ruskom vytvára aj politickú bariéru. Piatá možnosť je možná len v prípade masových nepokojov v samotnom Sovietskom zväze, takých silných, že by spôsobili jednostranné stiahnutie sovietskych vojsk zo strednej Európy a paralizovali by politickú túžbu Kremľa zachovať si svoje impérium. Skutočné nebezpečenstvo, ktoré musí americká politika predvídať a predchádzať mu, spočíva v druhej možnosti. Môže vzniknúť v dôsledku zhubného súbehu viacerých udalostí.
udalostí, hospodárskej krízy na západe, politickej katastrofy západnej Európy a nárastu transatlantického napätia. Ako už bolo uvedené, Nemecko je krajina, ktorá je geopolitickou spojkou. Aby sa vyhli tejto perspektíve, musia Spojené štáty presadzovať tretiu možnosť, ktorá obsahuje možnosť vyvinúť sa na štvrtú možnosť. Vznik politicky a vojensky jednotnejšej západnej Európy, menej závislej na obrane od Spojených štátov, no stále viazanej strategickou alianciou, si od Európanov bude vyžadovať väčšiu politickú vôľu, než akú preukázali v posledných rokoch. Smutným faktom je, že Európa naďalej trpí historickou únavou spôsobenou ničivými následkami dvoch strašných vojen. Počiatočný pozitívny impuls k vytvoreniu zjednotenej Európy spojenej s Amerikou postupne vyprchal, keď povojnová devastácia doznievala a sovietská vojenská hrozba slabla, keď sa Amerika naďalej angažovala v posilňovaní bezpečnosti západnej Európy. Stalo sa pohodlnejšie odpojiť sa od globálneho boja Ameriky proti Rusku a zároveň naďalej využívať ochranu, ktorú Amerika poskytla regiónu. Je nepravdepodobné, že v dohľadnej dobe vznikne nezávislejšia Európa ako výsledok iniciatívy samotných Európanov. Na to by museli Francúzi a Nemci spolupracovať na obrane, možno by Američana na poste hlavného veliteľa NATO nahradili Európanom, s najväčšou pravdepodobnosťou Francúzom. A Európania budú musieť venovať viac prostriedkov na posilnenie spoločnej obrany. To všetko si bude vyžadovať politické vedenie vo viditeľnej Európe, ktoré môže poskytnúť Európanom spoločný cieľ, aby hrali nezávislejšiu úlohu na svetovej scéne. Mnohí európski lídri sú za to. Niekoľko francúzskych a nemeckých štátnikov predložilo návrhy na francúzsko-nemeckú vojenskú spoluprácu v kontexte obnovenej západoeurópskej únie. Pokračujúci status quo však neprispieva k povedomiu verejnosti o rozsahu hrozby. Výzvy po silnejšej Európe sú zatiaľ hluché. Amerika môže tomuto úsiliu pomôcť. Politickú potrebu doplňa vojenská potreba stiahnuť časť amerických pozemných síl z Európy. Postupné sťahovanie niektorých amerických jednotiek nevyhnutne podnieti Európanov, aby sa zamerali na dlhodobé potreby európskej kolektívnej bezpečnosti a takýto vývoj udalostí prinúti európskych lídrov hovoriť o tom otvorenejšie. V skutočnosti Európania po úplnom zotavení svojich hospodárstiev robia pre svoju obranu oveľa menej ako americký ľud a na vyrovnanie tohto úsilia sa už dávno čaká. Stiahnutie amerických jednotiek, ktoré sa neuskutočnilo ako bojovné gesto alebo represívne opatrenie, ale ako opatrenie vyvolané globálnymi záväzkami USA, prinúti Európanov odpovedať na základnú otázku. Veria, že sovietský zväz predstavuje hrozbu pre západnú Európu? Ak nie, stiahnutie časti americkej armády neovplyvní ich pocit bezpečia. Ak áno, potom by sme, samozrejme, mali očakávať väčšie európske úsilie v oblasti obrany. Kým nebude položená táto otázka, väčšine Európanov bude zrejme viac vyhovovať, keď hlavné sily poskytnú Spojené štáty, ktoré znášajú neúmernú finančnú záťaž. Niekedy sa argumentuje, že postupné stiahnutie niektorých pozemných síl sa urýchli prechod západnej Európy k neutralizácii, čo by v skutočnosti uľahčilo realizáciu druhej možnosti, ktorá sa v iných ohľadoch javí ako najpravdepodobnejšia. Je ťažké tomu uveriť. Práve naopak, postupné znižovanie pravdepodobne prinúti Európanov uvedomiť si, že nastal čas prevziať zodpovednosť za vytvorenie autonómnejšej a zároveň dôveryhodnejšej Európy. Väčšina Európanov predsa vie, že podriadenie sa Moskve bude mať pre nich nepríjemné sociálno-ekonomické dôsledky, ktorým sa môžu vyhnúť. Schopnosť západnej Európy posilniť svoju obranu netreba podceňovať. V roku 1983 prekonala západná Európa s počtom obyvateľov 332 miliónov ľudí oproti 275 miliónom, objemom HNP 2597 miliárd USD oproti 1769 miliárd USD a príjmom na obyvateľa 7500 USD oproti 6490 USD. Navyše do polovice 90 rokov francúzsko-britské jadrové sily by boli schopné zasiahnuť viac ako 1500 cieľov v SR, pričom väčšia integrácia francúzskych ozbrojených síl do celoeurópskej obrany a predovšetkým zvýšená pripravenosť a odolnosť nemeckých ozbrojených síl by mohli kompenzovať navrhovanú obmedzenie prítomnosti pozemných síl USA v západnej Európe. Navyše neexistuje žiadny magický spôsob, ako určiť počet amerických vojakov v Európe. Vojenské výpočty s tým nemajú vôbec nič spoločné. Počet amerických vojakov je teraz vyšší ako v roku 1970, po neustálom poklese medzi rokmi 1955 a 1970, hoci berlínska kríza v roku 1960 mohla tento nárast ospravedlniť. Nárast ich počtu od roku 1970 navyše neodrážal zlepšenie vzťahov medzi východom a západom v Európe, vrátane helsinských dohôd, zmiernenie európskych obáv zo sovietskej vojenskej agresie či zvýšenú schopnosť
schopnosť západoeurópanov postarať sa o vlastnú obranu, stôl jeden počet amerických vojakov v Európe, tisíce ľudí, vojensky ospravedlniteľné a politicky prospešné čiastočné stiahnutie amerických jednotiek z Európy, na úroveň nižšiu ako v roku 1970, by sa mohlo uskutočniť jednostranne ako odpoveď na globálne vojenské potreby USA, alebo by to aspoň spočiatku mohlo byť súčasťou nejakých spoločných sovietsko-amerických škrtov. Na podporu znižovania na sovietskej strane by Spojené štáty mohli zaujať pružnejšiu pozíciu pri rokovaniach o vzájomnom a vyváženom znižovaní zbraní v Európe, MPFR. Už v septembri 1953 prezident Eisenhower v osobnom odkaze svojmu ministrovi zahraničia poznamenal, že by privítal vzájomné stiahnutie Červenej armády a ozbrojených síl Spojených štátov. Redukcie, ktoré by spočiatku patrili pod záštitu IPFRA, dotkli by sa amerických aj sovietskych síl, by priamo nezvýšili obavy medzi západoeurópanmi a pomohli by sa vyhnúť nežiaducemu dojmu, že sa Spojené štáty sťahujú z Európy. Ak sa však vzájomné znižovanie ukáže ako nemožné, nemalo by to brániť americkému programu sťahovania vojsk. Toto bude mierna šoková terapia pre samolúbých Európanov, ktorí zaspali v letargickom spánku. V Amerike majú takéto škrty obojstrannú podporu. Počas niekoľkých posledných rokov niektorí vplyvní Američania obhajovali zníženie pozemných síl USA v Európe na nižšie úrovne s cieľom transformovať NATO na efektívnejšiu regionálnu obrannú alianciu. Republikáni Richard Pipes a Henry Kissinger, ako aj demokrati John Glenn a Sam Nunn, dlhoroční a významní zástancovia úzkych väzieb medzi Spojenými štátmi a Európou, ďaleko od hlásania izolacionistických myšlienok, predložili alternatívne plány zamerané na postupné znižovanie počtu amerických jednotiek a posilnenie úloha Európanov v NATO. Pre Spojené štáty by bolo postupné posilňovanie európskej nezávislosti geopolitickým prínosom. Bol by to obrovský krok k vytvoreniu pluralitnejšieho sveta, ktorý by nebol natoľko polarizovaný kvôli konfliktu medzi USA. To by západnej Európe umožnilo pritiahnuť východnú Európu a zároveň by to zabránilo tomu, aby sa automaticky stala americkým úspechom na úkor Ruska. Užšie vzťahy medzi oboma polovicami Európy by sa mohli vyvinúť v určitých etapách, počnúť celoeurópskou hospodárskou spoluprácou až po uzavretie špeciálnych dohôd o bezpečnosti v strednej Európe, pre ktoré by mohla byť príkladom rakúska štátna zmluva z roku 1955. V každom prípade, keď sa západná Európa začne opäť vracať k svojej historickej úlohe, bude čoraz viac nasledovať napomenutia slávneho anglického historika, zosnulého Hugha St. Watsona, ktorý vo svojej poslednej práci publikovanej v roku 1985 napísal: "Prestaňme hovoriť o sovietskom koloniálnom impériu ako o niečom trvalom a o neokarolínskom es ako o Európe. Na týchto malých zmenách v lexike nie je nič poburujúce ani svetokrádežné. Európska kultúrna komunita zahŕňa ľudí žijúcich mimo Nemecka a Talianska a na to nesmieme zabúdať, túto okolnosť neruší ani to, že títo ľudia teraz nemôžu patriť do celoeurópskeho hospodárskeho alebo politického spoločenstva. Slúži to len ako základ pre podporu nadväzovania a čo najlepšieho využívania akýchkoľvek kultúrnych kontaktov s nimi, aby sme neustále dávali najavo, že ich považujeme za Európanov rovnako ako samých seba." Niektorí odmietnú myšlienku nezávislejšej Európy, ktorá postupne znovu získava väčšiu úlohu vo svetových záležitostiach a priťahujú východnú Európu ako prázdny sen. Nič však nie je nebezpečnejšie ako predstava, že veci zostanú tak, ako sú teraz. Európa sa zmení sama, alebo sa zmení v dôsledku premyslenej stratégie. Naozaj, aj letmý pohľad na zmeny, ktoré nastali v Európa je vzdialená len štvrťstoročie a pripomína nám, že významné zmeny sú možné aj v historicky krátkom období. V priebehu nasledujúcich 25 rokov dôjde k významným aj menej významným udalostiam. Z časových a geopolitických potrieb je teda nevyhnutné, aby sa prvou prioritou Atlantickej aliancie, ktorá je stále jedným z pilierov globálnych väzieb Ameriky, stal vznik samostatnejšej Európy na ďalekom západe euroázijského kontinentu. Tichomorský trojuholník na ďalekom východe sa začína objavovať model pre Európu. Hlavní regionálni aktéri sa stávajú čoraz viac sebestačnými, k čomu im pomáha obmedzená vojenská prítomnosť USA v Južnej Kórei a Japonsku a jasné záväzky voči bezpečnosti týchto krajín, ako aj veľkých amerických vojenské sily v Tichomorí. Na vypracovanie účinných regionálnych dohôd, ktoré môžu posilniť geopolitickú stabilitu, je potrebné zodpovedať 4 zložité otázky. 1. Aký je perimeter národnej bezpečnosti USA na ďalekom východe? 2. Ako môžu Spojené štáty povzbudiť Japonsko, aby prevzalo aktívnejšiu úlohu pri zvyšovaní bezpečnosti bez toho, aby to vyvolalo obavy v širšom regióne alebo zvyšovalo rozdiely v Japonsku? 3. Ako by mohli Spojené štáty rozvíjať spoluprácu s Čínou bez toho, aby zároveň nevzbudili čínske pozornosti?
podozrenie, že cieľom Washingtonu je vyvíjať tlak na Sovietsky zväz, najmä ak Moskva a Peking podniknú ďalšie kroky na normalizáciu svojich vzťahov, 4. Čo by mohli Spojené štáty urobiť pre zvýšenie stability a bezpečnosti dvoch nestabilných krajín na Ďalekom východe, Južnej Kórei a Filipín, kde by sme mali nakresliť líniu americkej bezpečnosti, neistota v tejto otázke prispela ku korejskej vojne a je nevyhnutné, aby sa táto chyba neopakovala, aj keď zmluvné záväzky Ameriky na Ďalekom východe nie sú také rozsiahle ako záväzky s Atlantickou alianciou. Je zrejmé, že Južná Kórea a Japonsko sú vo sfére životne dôležitých záujmov USA a Spojené štáty majú zmluvné záväzky reagovať v prípade napadnutia. Americká vojenská prítomnosť na Filipínach tiež predstavuje jasný záväzok posilnený geopolitickým významom samotných ostrovov. Spojené štáty majú tiež životné záujmy v Thajsku, najmä vzhľadom na jeho blízkosť k Malackému prielivu a boli by nútené reagovať na vytvorenie prosovietskej alebo vietnamskej kontroly v krajine, aj keď pôvodne nebola vytvorená priamou armádou, zásah. Obvod životne dôležitých záujmov národnej bezpečnosti USA teda začína na japonských ostrovoch, zahŕňa Južnú Kóreu a Filipíny a siaha až pod Thajsko. Zložitejšou a citlivejšou otázkou sú vzťahy s Čínskou ľudovou republikou. Medzi Spojenými štátmi a Čínou neexistuje žiadna formálna bezpečnostná dohoda, hoci v posledných rokoch sa v tejto oblasti vyvinulo určité spoločné úsilie. Peking zároveň zdieľa hlboké znepokojenie Washingtonu v súvislosti s vietnamskou okupáciou Kambodže a posilnením sovietskej vojenskej prítomnosti vo Vietname. Amerika a Čína tiež spolupracujú, aby odolali sovietskej agresii v Afganistane. Obe krajiny ostro kritizujú pokračujúcu sovietskú okupáciu a podporujú afgánsky odpor. Skutočne teda existujú spoločné strategické záujmy. Navyše, ako Spojené štáty neustále zdôrazňujú, existencia silnej a sebavedomej Číny je v ich záujme. Iba taká Čína môže vykonávať nezávislú zahraničnú politiku, v niektorých otázkach kritizovať Spojené štáty a v iných oponovať Sovietskému zväzu. Zatiaľ čo vzťah medzi USA a Čínou je dôležitý sám o sebe, Čína je kritickým faktorom americko-sovietskej konfrontácie. Skutočnosť, že samotná Čína je hlavnou prekážkou regionálnej hegemónie SR, je ešte významnejšia ako negatívny postoj Číňanov k niektorým konkrétnym akciám Sovietov. Silná a bezpečná Čína, ktorá presadzuje svoje národné záujmy, je hlavnou prekážkou sovietskej dominancie na Ďalekom východe, aj keď čínsko-sovietské vzťahy sú menej nepriateľské. Z politického hľadiska teda perimetr životne dôležitých záujmov USA zahŕňa Čínu. Spojené štáty nemohli byť ani pasívne, ani ľahostajné voči násilným sovietským pokusom zmeniť čínske vedenie alebo ohroziť čínsku nezávislosť. To znamená, že Spojené štáty nemôžu brániť svoje životné záujmy na Ďalekom východe len prostredníctvom námornej stratégie. Spojené štáty sa musia postarať aj o zaistenie bezpečnosti pevninskej časti Ďalekého východu periférie Eurázie, predovšetkým Číny a Thajska. Existencia silnej a nezávislej Číny obmedzuje pravdepodobnosť obnovenia konfliktu na Korejskom polostrove a posilňuje bezpečnosť Japonska. Posilnenie bezpečnosti Thajska teda prispieva k posilneniu bezpečnosti krajín združených v Združení národov juhovýchodnej Ázie, ASEAN. Ich politická a ekonomická životaschopnosť prispieva k medzinárodnej stabilite. Preto je potrebné upozorniť všetkých zainteresovaných, že Spojené štáty budú považovať akúkoľvek nepriateľskú akciu namierenú proti bezpečnosti týchto dvoch ázijských štátov za hrozbu pre svoju národnú bezpečnosť. Na dosiahnutie týchto cieľov však musia Spojené štáty najprv zachovať a posilniť strategickú spoluprácu s Japonskom. Americko-japonské vzťahy by sa mali stať základným kameňom politiky národnej bezpečnosti USA na Ďalekom východe. Ak budú oslabení alebo otrávení ekonomickým protekcionizmom a inými podobnými problémami, potom bude ohrozená celá štruktúra politiky USA na Ďalekom východe. Rozvíjanie a rozširovanie týchto vzťahov na zvýšenie bezpečnosti si od Ameriky vyžaduje opatrnosť. Spojené štáty by si mali byť plne vedomé vlastného nesúhlasu Japonska so zvýšenými vojenskými výdavkami, ako aj obáv v regióne z prechodu Japonska na hlavnú vojenskú úlohu. Veľa ľudí si tam ešte pamätá druhú svetovú vojnu. Je zrejmé, že Spojené štáty americké tlačia na Japonsko, aby zvýšilo svoje obranné úsilie. Zatiaľ čo podiel HNP pridelený na obranu Spojenými štátmi je 6,6 a podiel veľkých západoeurópskych mocností sa pohybuje od 2,8 do 5,3. Japonsko si naďalej udržiava svoj vojenský rozpočet na úrovni približne 1 HNP. Južná Kórea, z ktorej posilnenej bezpečnosti Japonsko jednoznačne profituje, venuje 7,5 svojho HNP na obranu. Zatiaľ čo priemerný Američan minie na obranu ročne asi $890 a priemerný Brit,
Francúz a západný Nemec 470, 420 a 370 dolárov, priemerného Japonca to stojí iba 100 dolárov. Vzhľadom na obrovskú vitalitu japonskej ekonomiky treba poznamenať, že jej obranné úsilie je neúmerne malé, čo následne vyvoláva nevôľu v politických kruhoch v USA. Američania však musia rešpektovať úprimnosť a hĺbku japonského antimilitarizmu. Tieto pocity pramenia z bolestných historických skúseností. Nie sú cynickým prestrojením za sebectvo. Bolo to na naliehanie Američanov, aby boli antimilitaristické princípy zahrnuté do japonskej ústavy a pre Japoncov je dodržiavanie týchto princípov vecou cti. Navyše otvorený a brutálny americký tlak na Japonsko, aby zvýšilo svoju vojenskú silu, môže viesť iba k odstráneniu existujúceho konsenzu v Japonsku o vhodnosti americko-japonskej aliancie a spôsobiť zintenzívnenie vnútropolitického boja v Japonsku. Japonskí voliči v posledných rokoch prevažne podporovali úzku americko-japonskú bezpečnostnú spoluprácu. Bolo by hlúpe ohroziť takúto situáciu. V každom prípade pozícia Japonska nezostáva nezmenená. Na summite vo Williamsburgu v máji 1983 sa Japonci pripojili k deklarácii podpísanej hlavami vysoko rozvinutých priemyselných demokracií, v ktorej sa uvádzalo, bezpečnosť našich krajín je nedeliteľná a treba k nej pristupovať ako ku globálnej otázke. Tokijský 5-ročný obranný program požaduje výrazné zvýšenie vojenských výdavkov, ktoré posilní bezpečnosť Japonska, najmä spôsobilosti jeho vojenských vzdušných a námorných hliadok, ako aj spôsobilosti protivzdušnej obrany Japonska. Okrem toho nový program prijatý japonským kabinetom v roku 1985 už nestanovuje, aby sa vojenské výdavky udržiavali na ľubovoľnej úrovni 1 HNP. Význam tohto rozhodnutia, ktoré je dôležitým psychologickým míľnikom, by sa nemal minimalizovať. Treba poznamenať, že tento program nenarazil na výraznejšiu politickú opozíciu. Faktom však zostáva, že v dohľadnej budúcnosti bude Japonsko prispievať ku kolektívnej bezpečnosti menej ako Spojené štáty a ich hlavní spojenci. Táto situácia by sa mala napraviť. Existuje názor, že v duchu Williamsburgskej rezolúcie a japonského antimilitarizmu je celkom možné túto nerovnováhu súčasne odstrániť. Japonsko by malo byť povzbudzované, aby zvýšilo svoj nepriamy, ale napriek tomu životne dôležitý príspevok k celkovej bezpečnosti zvýšením strategickej hospodárskej pomoci tým rozvojovým krajinám, v ktorých majú západné demokracie životne dôležité záujmy. Medzi tieto krajiny patria Egypt, Thajsko, Filipíny a Pakistan. V súčasnosti dostávajú z Japonska relatívne malú ekonomickú pomoc, v roku 1983 len 803 miliónov dolárov v rámci pomoci na hospodársky rozvoj. Ďalších 290 miliónov dolárov bolo poskytnutých Južnej Kórei. V roku 1984 Japonsko pridelilo Filipínam ekonomickú pomoc vo výške viac ako 1 miliardy dolárov. Tieto sumy by sa mali považovať za súčasť obranného príspevku Japonska, pretože táto pomoc posilňuje bezpečnosť tých krajín, v ktorých majú osobitné záujmy nielen Spojené štáty americké alebo západná Európa, ale aj samotné Japonsko. Existujúce plány na zvýšenie úrovne celkovej ekonomickej pomoci Japonsku zo 4 miliárd ust v roku 1986 na 8 miliárd ust v roku 1992 sú krokom vpred, ale vzhľadom na silu japonskej ekonomiky by sa podiel HNP vyčlenený na obranu a strategickú ekonomickú pomoc mal zvýšiť na približne 4, čo je zhruba ekvivalent západoeurópskeho príspevku len na obranu. Táto pomoc by mala smerovať do krajín, v ktorých majú Japonsko aj Spojené štáty americké významné strategické záujmy. Mal by byť poskytovaný nielen tým ázijským krajinám, ktoré ho dostávajú dnes, ale aj geopoliticky významným krajinám v iných regiónoch. Za takéto krajiny možno považovať najmä štáty Strednej Ameriky, najmä ak vezmeme do úvahy význam panamského prieplavu pre zahraničný obchod Japonska. Takéto zvýšenie japonskej ekonomickej pomoci a vojenských výdavkov by zvýšilo japonský príspevok ku kolektívnej bezpečnosti na viac ako 50 miliárd ust v porovnaní so súčasnými vojenskými výdavkami vo výške 10 až 15 miliárd ust. Išlo by o významný prínos a bolo by na Japoncoch, ako by si to rozdelili medzi obranu a strategickú ekonomickú pomoc. Posilnila by sa tak kolektívna bezpečnosť Západu. Posilnila by sa aj úloha Japonska pri určovaní podmienok na posilnenie tejto bezpečnosti a jeho vplyv by sa zvýšil na úroveň zodpovedajúcu jeho ekonomickej sile. Posilnený štatút Japonska by uľahčil transformáciu každoročného ekonomického summitu lídrov industrializovaných demokracií na strategický summit. Je potrebné mať neformálny koordinačný orgán, prostredníctvom ktorého môžu americkí, európsky a japonskí lídri diskutovať o dlhodobých stratégiách na presadzovanie spoločných záujmov zameraných na zabránenie tomu, aby Euráziu ovládla jedna mocnosť. Túto medzeru
by mohol vyplniť každoročný strategický summit zameraný na globálne ekonomické a bezpečnostné otázky. Základom rastúcej strategickej úlohy Tokia by mala byť japonská účasť na upevňovaní vzťahov v rámci tzv. Tichomorského trojuholníka medzi USA, Japonskom a Čínou. Vzťah spolupráce medzi Spojenými štátmi a Čínou a medzi Japonskom a Čínou je relatívne novým prvkom politiky Ďalekého východu a tieto vzťahy sú stále v štádiu vývoja. Stupeň bezpečnosti Japonska a Spojených štátov v oblasti Tichého oceánu bude do značnej miery závisieť od smeru, ktorým sa budú vyvíjať. Čína zdieľa so Sovietským zväzom dlhšiu spoločnú hranicu ako ktorákoľvek iná krajina a na druhej strane hranice čelí výrazne lepším sovietským vojenským silám. Táto základná realita ovplyvňuje myslenie čínskych vodcov a vedie ich k tomu, aby dospeli ku geostrategickým záverom, ktoré dobre opísal Jonathan Pollack v štúdii Rand Corporation z roku 1984. Vedenie v Pekingu chápe, že čínsko-sovietské vzťahy predstavujú oveľa komplexnejší problém ako rozdiely a ťažkosti vo vzťahoch so Spojenými štátmi. Na rozdiel od Sovietskeho zväzu už Spojené štáty nepredstavujú prečľr frontálnu vojenskú hrozbu. SR rozptýlil veľké, dobre vycvičené a vybavené vojenské sily pozdĺž stále čiastočne spornej čínsko-sovietskej hranice. Budovanie sovietských vojenských spôsobilostí vo všetkých oblastiach, pozemné sily, letectvo, námorná sila spolu s jadrovými zbraňami, prebieha už viac ako 10 rokov. Východná Ázia už nie je sovietskými vojenskými vodcami vnímaná ako periférny vojenský front, čo potvrdilo aj zriadenie nezávislého vojenského velenia v regióne koncom roku 1978. Dlhodobý sovietský cieľ bol dosiahnutý s obrovskými nákladmi. Sovietsky zväz mal sa konečne stať mocnosťou skutočne schopnou viesť vojnu na dvoch frontoch, tlačiť, ohrozovať a obklúčiť Čínu zo severu, východu a juhu. Bez Japonska a Spojených štátov nie je Čína schopná vyriešiť problém sovietskej vojenskej hrozby. Sám sa môže stať predmetom zastrašovania. Nebude môcť ani modernizovať svoje hospodárstvo, ani efektívne zvyšovať svoje vojenské kapacity. Toto je základom silného, hoci neformálneho, bezpečnostného vzťahu v rámci Tichomorského trojuholníka. Bolo by však chybou predpokladať, že samotná sovietská hrozba by motivovala Spojené štáty a Čínu, aby držali spolu. Táto hrozba bola, samozrejme, faktorom, ktorý ich v roku 1972 spojil na prvom mieste a ktorý figuroval najvýraznejšie v úvahách oboch strán, keď sa v roku 1979 dohodli na normalizácii svojich vzťahov. Skutočne, v tom čase čínski lídri dokonca hovorili o vytvorení faktickej aliancie so Spojenými štátmi namierenej proti Sovietskému zväzu. Odvtedy však Čína radšej zaujala neutrálnejší postoj. Dnes je jasné, že zatiaľ čo Čína spája svoj dlhodobý modernizačný záväzok s otvorenou hospodárskou politikou voči Západu, už nie je ochotná k tomu pridávať záväzok priamej politicko-vojenskej aliancie. Na upevnenie neformálnych vzťahov strategického charakteru v rámci Tichomorského trojuholníka je preto potrebné usilovne rozvíjať ekonomické väzby. Po normalizácii vzťahov sa obchod rýchlo rozšíril, čo je faktor, ktorý pomohol zmierniť politické napätie, ktoré vzniklo v prvých rokoch Reaganovej administratívy. Za 14 rokov od zmierenia medzi USA a Čínou vzrástol obchod z 96 miliónov dolárov na viac ako 7 miliárd dolárov ročne. Počas toho istého obdobia vzrástol obchod medzi Japonskom a Čínou z 823 miliónov úst na viac ako 13 miliárd úst ročne. Tieto rozšírené obchodné väzby odrážajú záväzok Číny k modernizácii prostredníctvom zblíženia s Japonskom a Spojenými štátmi. Japonsko zdieľa americký záujem, aby Čína bola silnejším a modernejším národom. Počas návštevy premiéra Yasuhira Nakasoneho v Pekingu v marci 1984 došlo k dohode o poskytnutí pôžičky 2 miliardy dolárov Číne a obe vlády deklarovali svoj zámer posilniť ekonomickú a technologickú spoluprácu v 21. storočí a neskôr. Solovyovova nočná mora, že Čína bude modernizovať pomocou japonských receptov, sa môže naplniť. Ekonomickú modernizáciu potrebujú najmä dve oblasti Číny. Jednou z oblastí je Mandžusko, tradičné priemyselné centrum krajiny, ktorého technologická základňa je do značnej miery zastaraná. Tu sú potrebné americké aj japonské investície. Najmä Japonci by mali pri presadzovaní politiky pomoci uprednostňovať čínske Mandžusko pred sovietskou Sibírou. Ďalší región na severozápade zahŕňa provinciu Xinjiang. Čínski lídri nedávno oznámili plány na oživenie tohto hlboko zaostalého regiónu, ktorý je podobne ako Mandžusko citlivý na geopolitické faktory. Susedí so Sovietským zväzom a je náchylné na inváziu. V skutočnosti boli Mandžusko aj Xinjiang v minulosti cieľom sovietskej expanzie. Dôležitou súčasťou úsilia Číny je vybudovať komunikačnú sieť, ktorá nielen pevnejšie prepojí Xinjiang so zvyškom Číny, ale aj uľahčí
uľahčí priamy prístup do Pakistanu. Posledná uvedená úloha má jednoznačne dôležitý a nevyhnutný vojensko-politický význam z hľadiska dosiahnutia užšej spolupráce medzi Čínou a Pakistanom. S plánmi na vytvorenie dopravnej siete hovoria čínsky lídri o obnovení hodvábnej cesty a prístupe do sveta. Delegácie priemyselníkov z Európy už prejavili záujem pomôcť Číne obnoviť cestu, ktorú kedysi prešiel Marco Polo. Americká a japonská pomoc v tomto by mala zjavný geopolitický význam. Pokiaľ bude čínska ekonomická expanzia pokračovať, môžu sa Spojené štáty k otázke normalizácie sovietsko-čínskych vzťahov postaviť relatívne pokojne. Tri čínske podmienky pre skutočnú normalizáciu týchto vzťahov, stiahnutie sovietskych vojsk z Afganistanu, Vietnamcov z Kambodže, ako aj redukcia ozbrojených síl SR na sovietsko-čínskych hraniciach a v Mongolsku, sú zo strany SR viac ako priateľné. Uhol pohľadu USA. Preto je nepravdepodobné, že by normalizácia vzťahov medzi Pekingom a Moskvou zasiahla do zlepšenia vzťahov v trojuholníku Čína, Japonsko, Spojené štáty americké. Väčším nebezpečenstvom a príležitosťou, ktorá pravdepodobne čaká sovietsky zväz, je, že po odchode Tenga Siaopchinga sa politika Tenga Siaopchinga zvráti. V tomto prípade môže dôjsť k určitým nepokojom a určitému politickému odporu zo strany konzervatívnych komunistických byrokratov. Politické reformy a zmeny v čínskom vedení, ktoré nedávno zaviedol Teng Xiaoping, však robia úplný návrat do starých koľají menej pravdepodobným. Zdá sa, že len málo ľudí v Číne je za buď obnovenie plnej kontroly nad ekonomikou politickým centrom, alebo návrat do obdobia silnej ekonomickej závislosti od SR. Rozširovanie ekonomických vzťahov z USA a Japonskom považuje väčšina čínskej elity za nevyhnutný predpoklad úspešnej a rýchlej modernizácie Číny. Číňania chápu, že silná a bezpečná Čína je v záujme USA, ale tiež chápu, že to nemusí byť v záujme Ruska a preto je dlhodobá hospodárska súťaž so Spojenými štátmi a Japonskom prvoradá. V kontexte takejto spolupráce by sa Spojené štáty a Japonsko mali postupne snažiť definovať rozsah spoločných bezpečnostných víziev s Čínou. Medzi týmito troma krajinami už prebehli selektívne konzultácie o vojenských záležitostiach a do pomoci USA a Japonska hospodárskemu úsiliu Číny sú jasne započítané bezpečnostné obavy. Môže sa zvýšiť otvorený transfer vojenskej technológie do Číny, čo by zase mohlo viesť k zvýšeným kontaktom v otázkach regionálnej bezpečnosti. Je preto pravdepodobné, že trifecta ekonomickej, politickej a neformálnej strategickej spolupráce vo východnej Ázii sa bude ďalej rozvíjať. Japonsko-americká strana trojuholníka je najsilnejšia, no pri spolupráci oboch krajín s Číňanmi je zrejmé, že sa rozvíjajú silnejšie regionálne vzťahy. Rovnako ako v prípade západnej Európy, aj Sovietsky zväz zintenzívňuje svoje úsilie o presadzovanie rozdielov medzi USA a Japonskom a medzi USA a Čínou. Ale na rozdiel od západnej Európy, Japonsko aj Čína stále zaujímajú opatrný postoj voči SR. Animozity prameniace z histórie a územných sporov brzdia sovietske schopnosti a prispievajú k vytvoreniu pevných psychologických základov pre životne dôležitý tichomorský trojuholník. Z podobných dôvodov je Južná Kórea bezpečná. Severná Kórea bude pravdepodobne váhať so spustením veľkého útoku, kým si nebude istá podporou aspoň jedného z dvoch veľkých komunistických štátov a benevolentnou neutralitou toho druhého. Prítomnosť amerických pozemných síl poskytuje dôležitú záruku, že akýkoľvek útok zapojí do konfliktu aj Spojené štáty. Južná Kórea nemá žiadne politické problémy, ktoré by spochybnili jej stabilitu alebo spôsobili napätie so Spojenými štátmi. Ale keďže jej ekonomika rastie, Južná Kórea by mala byť schopná robiť politické reformy a Spojené štáty ju musia do toho tlačiť v zákulisí. Navyše, americká verejná mienka a médiá by mali citlivo reagovať na osobitné bezpečnostné obavy Južnej Kórey a preto by sa malo vyhýbať otvorenému vonkajšiemu tlaku. Bezprostrednejším problémom je politická nestabilita a dokonca možná kríza vlády na Filipínach. Japonsko môže pomôcť zmierniť niektoré ekonomické príčiny sociálnych nepokojov na Filipínach rozšírením svojho programu strategickej pomoci, ale na zabránenie politického kolapsu môže byť potrebný americký zásah. Americké väzby na podnikateľskú komunitu a vojenské vedenie Filipín sú také rozsiahle, že na urýchlenie nevyhnutných sociálnych reforiem bude stačiť výslovné povzbudenie. Vzhľadom na poučenie spádu Somozovho režimu v Nikarague a šacha v Iráne je však dôležité, aby každú iniciatívu v tomto smere sprevádzalo vytvorenie podmienok pre vytvorenie stabilných a efektívnych vlád schopných realizovať dlhodobú program hospodárskeho oživenia a rozvoja. To si bude vyžadovať ekonomickú pomoc aj ráznu politickú podporu. Všeobecné trendy v tichomorskej oblasti sú priaznivé pre stabilitu a sú v súlade s pôvodnými americkými záujmami. Japonsko sa ukazuje ako skutočne svetová veľmoc a preberá zodpovedajúcu politickú a dokonca vojenskú zodpovednosť.
zodpovednosť. Čína, ktorá v žiadnom prípade nie je pre Moskvu stratená, sa stala jedným z hlavných a účinných odporcov hegemónnych ašpirácií Moskvy v rôznych regiónoch. Južná Kórea dosiahla mimoriadne dobré ekonomické výsledky, pričom Severnú Kóreu nechala ďaleko za sebou. Vzhľadom na rastúcu americkú ekonomickú angažovanosť v Tichomorskom regióne ako celku, ako aj na prítomnosť americkej vojenskej sily, posilňujúcej atmosféru politickej bezpečnosti v regióne, môžeme konštatovať, že vytvorenie Tichomorského trojuholníka je najsľubnejšou udalosťou pre Spojené štáty americké v globálnej americko-sovietskej konfrontácii. Mäkké podbrúško najpálčivejšou a najzložitejšou geopolitickou prioritou pre Spojené štáty je oblasť juhozápadne od sovietských hraníc, kde kľúčovú pozíciu zaujímajú Irán a Afganistan spolu s Pakistanom. Tento región, ktorý bol dlhý čas predmetom veľkoruských imperiálnych plánov, je slabo chránený pred sovietským politickým a vojenským tlakom. Moskva, ktorá zaujíma dominantné postavenie, je schopná prerušiť priame väzby medzi extrémnymi západnými a ďalekým východnými eurázijskými spojencami Spojených štátov. Má kontrolu nad prístupom k rope z Perského zálivu a môže získať priamy prístup k teplému oceánu. Juhozápadná Ázia predstavuje geostrategickú výzvu s kľučujúcich rozmerov. V západnej Európe môžu Spojené štáty v istom zmysle dosiahnuť viac tým, že budú robiť menej. Na ďalekom východe môžu dosiahnuť úspech tým, že budú pokračovať v súčasnom kurze, no založia ho na premyslenom strategickom pláne. Čo sa týka spomínaného mäkkého podhubia euroázijského kontinentu, tu je potrebné veľké úsilie, aby sa zabránilo Sovietskému zväzu v rozhodujúcom prelomení na juh v priebehu nasledujúceho 10-ročia. Dosiahnutie tohto cieľa je v možnostiach Sovietskeho zväzu ako nikdy predtým. Znovu treba zdôrazniť, že sovietská expanzia v tomto regióne sa uskutočňuje komplexným, dlhodobým a trpezlivým využívaním vnútorných slabostí, sociálno-politických rozdielov a etnických konfliktov. Nejde o to, že by západné záujmy ohrozoval nejaký neočakávaný prielom. Ak sa otvoria príležitosti, z času na čas k takýmto prelomom dôjde, ako sa to stalo koncom roku 1979 v Afganistane, ale neustálym modus operandi je infiltrácia, opotrebovanie, systematický tlak, ktoré sú spoločne zamerané na zabezpečenie postupných, ale v konečnom dôsledku rozhodujúcich zmien. Ak sa krajiny tohto regiónu budú spoliehať len na vlastné zdroje, tak v konečnom dôsledku nebudú schopné vzdorovať SR. Irán je vyčerpaný dlhou vojnou s Irakom a jeho vnútorná situácia sa stala krehkou v dôsledku fundamentalistickej reakcie na šachovú politiku zameranú na modernizáciu krajiny. Sovieti možno dospeli k záveru, že vyhliadky na politické a etnické násilie sú významné. A medzinárodná izolácia Iránu, ktorý súčasne zaujíma nepriateľské pozície voči USA, SR a susedným arabským krajinám s výnimkou Sýrie, zvyšuje jeho zraniteľnosť. Pakistan čelí podobným, aj keď menej akútnym problémom. Pretrvávajúce nepriateľstvo zo strany Indie má za následok veľkú vojenskú záťaž. Pakistan sa musí brániť na dvoch frontoch. Je nútený brániť svoje hlavné mestá pred blízkymi indickými silami a zároveň posilňovať nestabilnú pakistansko-afgánsku hranicu. Postupný prechod k civilnej vláde by uvoľnil v súčasnosti potláčané pochybnosti o vhodnosti pomoci afgánskému odporu proti sovietskej okupácii. Takéto nejednoznačné nálady sa už rozšírili nielen medzi inteligenciou, ale aj v niektorých podnikateľských kruhoch. Túžbu upokojiť Moskvu však zmierňuje pochopenie, že rozchod s Afgancami by zase mohol poškodiť vzťahy Pakistanu so Spojenými štátmi a dokonca aj s Čínou. Najsilnejšou bariérou sovietskej expanzie boli napokon politické a náboženské túžby týchto krajín nepadnúť pod nadvládu silného severného suseda. Žiadna politika USA nemôže nahradiť takúto vôľu. Táto vôľa však musí byť podporená jasným vyjadrením dlhodobých bezpečnostných záväzkov USA. Samotné odhodlanie štátov v regióne nebude stačiť. Na vyriešenie problémov tohto regiónu je potrebný komplexný 5-bodový plán, ktorý by bol založený na Carterovej doktríne, následne potvrdenej prezidentom Reaganom. 1. Posilnenie protisovietských nálad v kľúčových krajinách regiónu, najmä v Pakistane a Iráne, ako aj spoluprácu s Čínou na posilnenie bezpečnosti v Pakistane. 2. Budovanie spôsobilosti USA na poskytnutie primeranej vojenskej reakcie v prípade sovietskeho útoku. 3. Zachovanie afgánskeho problému pokračujúcim odporom a zároveň testovaním pripravenosti srobnoviť skutočnú neutralitu a sebaurčenie pre Afganistan. 4. Zapojenie Indie do aspoň diplomatického úsilia o vyriešenie afgánskej otázky, ako aj podpora menšieho
napätia vo vzťahoch medzi Pakistanom a Indiou. 5. Stimulovanie politického sebauvedomenia medzi sovietskými moslimami, ktoré by bránilo ďalšiemu rozkladu islamského obyvateľstva v SR. Vyššie uvedené zložky dlhodobej stratégie si budú vyžadovať spoločné veľké politické, vojenské a ekonomické úsilie. Tento druh úsilia je odôvodnený vysokými stávkami a je do určitej miery stimulovaný porovnateľne priaznivými trendmi na ďalších dvoch centrálnych strategických frontoch. V dôsledku toho je pre Spojené štáty sústredenie ich iniciatív a zdrojov v tomto regióne oprávnené a rozumné. Na posilnenie odolnosti Pakistanu voči sovietskému tlaku by Spojené štáty museli poskytnúť významnú vojenskú a ekonomickú pomoc. Pakistan uviedol, že v rokoch 1988-1993 bude potrebovať približne 6,5 miliardy dolárov, pričom 55 bude pochádzať z pomoci hospodárskeho rozvoja a 45 z vojenskej pomoci. Bez ohľadu na to, aká veľká je táto suma, je to výrazne menej, ako poskytujú Američania Izraelu alebo Egyptu. S úsporami zo zníženia amerických výdavkov na obranu v Európe by Spojené štáty mohli z veľkej časti uspokojiť potreby Pakistanu. Okrem toho by Pakistan mohol získať finančné prostriedky v rámci rozšíreného japonského programu strategickej hospodárskej pomoci. Spojené štáty by určite mali podporiť plán Číny na oživenie starovekej hodvábnej cesty, ktorá by užšie spojila Čínu a Pakistan. Toto materiálne prepojenie by malo zrejmé strategické dôsledky. Rozšíril by prístup Číny na západ a posilnil by spoluprácu medzi dvoma ázijskými štátmi s priamym záujmom obmedziť sovietskú hegemóniu. Táto trasa by posilnila čínsku kontrolu nad zraniteľnou a strategicky dôležitou provinciou Xinjiang a posilnila by aj pakistanské pozície na území južne od Sovietskeho zväzu vo Vaghanskom koridore, malom páse afganskej pôdy oddeľujúcej srod Pakistanu. Ako bolo zrejmé zo skorších sovietskych plánov na výstavbu železníc v tomto zaostalom regióne, rozširovanie dopravných kapacít by malo automaticky za následok politické a vojenské dôsledky, takže sekundárne aspekty dopravnej trasy Pakistan-Čína by prispeli k posilneniu regionálnej stability. Ťažšou, no nemenej dôležitou úlohou sa zdá byť obnovenie aspoň určitej miery americko-iránskej spolupráce. Napriek oficiálne pestovanému nepriateľstvu Iránu voči Spojeným štátom faktom zostáva, že Irán v konečnom dôsledku potrebuje aspoň nepriamu americkú pomoc na udržanie svojej nezávislosti a územnej celistvosti. Po Chomejního smrti a nevyhnutnom období politickej nestability pravdepodobne dôjde k postupnej normalizácii vzťahov. Spojené štáty by mali vyslať jasný signál odhodlania zlepšiť americko-iránske vzťahy, keďže ich záujem o existenciu nezávislého Iránu prevyšuje aj súčasné nepriateľstvo Iránu. Tento americký záujem pramení zo všeobecnejšieho geopolitického znepokojenia nad postavením štátu, ktorý hrá kľúčovú úlohu v americko-sovietskom súperení a nemal by byť ovplyvnený prechodnými emóciami. Západoeurópsky spojenci USA a Japonska musia udržiavať svoje nepriame vzťahy s Iránom. Pomôže to zabrániť kolapsu iránskej ekonomiky a zachovať vyhliadky Iránu na prípadný obrat ku miernenosti. Ak sa tieto väzby v blízkej budúcnosti udržia, iránsky protiruský nacionalizmus a protikomunistické náboženské cítenie, ako aj túžba po ekonomickom rozvoji, skôr či neskôr postrčia Teherán ku konštruktívnejším vzťahom so Západom. Toto úsilie o posilnenie regionálnej stability musí byť doplnené o dôveryhodné americké odstrašenie od sovietskej agresie. Presvedčivosť je prvoradá. Neistota, ktorá existovala v súvislosti so zámermi USA, prispela k rozhodnutiu Severnej Kórey zaútočiť na Južnú Kóreu v roku 1950 a možno aj k rozhodnutiu Sovietskeho zväzu napadnúť Afganistan v roku 1979. Sovietska neistota o tom, ako Spojené štáty zareagujú na vojenskú akciu v Južnej Kóreji v Západnej Ázii, by mohla byť rovnaká, nebezpečné. S ďalším rozvojom a rozširovaním síl rýchlej reakcie Spojené štáty postupne získavajú schopnosť rozhodne sa postaviť proti sovietskej invázii do Iránu alebo Pakistanu, najmä ak miestne sily vzdorujú agresorovi. Ako ukazujú podrobné štúdie amerického ministerstva obrany, ťažký terén a zlá dopravná sieť spôsobili, že sovietske sily by sa pri presune na juh stretli s vážnymi logistickými ťažkosťami. Za týchto okolností by sily rýchlej reakcie už mohli hrať významnú úlohu pri posilňovaní lokálneho odporu. V každom prípade je dôležité, aby si kremelskí lídri nemysleli, že môžu zakročiť proti Pakistanu alebo Iránu rovnakým jednostranným spôsobom, ako postupovali proti Afganistanu. Zatiaľ čo Spojené štáty rozširujú svoju schopnosť projektovať konvenčné sily do juhozápadnej Ázie, treba diskutovať o otázke sovietskej okupácie Afganistanu. Táto úloha si vyžaduje trojrozmernú stratégiu. Prvým prvkom je armáda. Spojené štáty musia neustále zásobovať afganský odpor peniazmi,
zbraňami a vybavením. Je potrebné vylepšiť vojenské vybavenie dodávané bojovníkom za veru, vrátane pokročilejších zbraní, ako sú infračervené samonavádzacie protilietadlové strely. Druhým prvkom je svetová verejná mienka. Spojené štáty by mali podporiť priamejšie mediálne pokrytie samotnej vojny zlepšením televízneho a rozhlasového spravodajstva. To pomôže zvýšiť celosvetové odsúdenie akcií Moskvy, čo predstavuje najvyššiu cenu, akú sovietsky zväz platí za svoju agresiu. Sovietske pozície v treťom svete sa už výrazne oslabili, najmä medzi moslimskými krajinami. Indiu je tiež potrebné presvedčiť, aby ustúpila od svojho samolúbeho súhlasu so sovietskou agresiou a zverstvami. Ak by Dilli zaujalo kritickejší postoj k Moskve, výpočet nákladov a prínosov mohol prinútiť SR hľadať východisko z tejto situácie. Spojené štáty by mali upozorniť Indov, že India môže pomôcť zlepšiť americko-sovietske vzťahy iba tým, že prispeje k mierovému riešeniu sovietsko-afgánskeho vojenského konfliktu a že takéto urovnanie bude možné len vtedy, keď Moskva zistí politické náklady svojho činy zakazujúce. Tretím prvkom je diplomacia. Spojené štáty musia pripraviť diplomatický vzorec na stiahnutie sovietskych vojsk. Bez ohľadu na to, ako dobre bojujú bojovníci za vieru, nikdy nemôžu počítať s vojenskou porážkou Sovietskeho zväzu. Zároveň SR dobrovoľne nestiahne svoje sily, kým sa nenájde riešenie problému, v ktorom odchod Sovietskeho zväzu z Afganistanu neurobí z tejto krajiny proti sovietsku základňu. Aby Spojené štáty presvedčili Moskvu, mali by dať jasne najavo svoju ochotu zúčastniť sa so SR, Čínou, Pakistanom a Indiou na 5-strannej dohode, ktorá by zaručila skutočnú neutralitu Afganistanu. Takáto dohoda by mohla vychádzať z rakúskej mierovej zmluvy z roku 1955. Okrem toho by Spojené štáty mohli navrhnúť, aby okamžité stiahnutie sovietskych vojsk z Afganistanu sprevádzalo dočasné rozmiestnenie mierových síl s kontingentov islamských krajín, ktorých zahraničná politika sú dostatočne priateľský voči Sovietskému zväzu, ako je Alžírsko alebo Sýria. To by mohlo Moskvu presvedčiť, že stiahnutie sovietskych síl nebude mať za následok zničenie všetkých prosovietskych Afgancov. Stručne povedané, cieľom politického riešenia tejto otázky by mala byť vonkajšia neutralizácia a vnútorné sebaurčenie. Postupom času by kombinácia rastúceho medzinárodného odsúdenia a čoraz účinnejšieho odporu zo strany náboženských bojovníkov mohla podnietiť Kremeľ, aby prijal takýto vzorec. Sovietske vedenie mohlo dospieť k záveru, že jeho dlhodobé očakávania vnútornej nestability v Iráne by sa dali lepšie naplniť, ak by sa znížila miera protisovietských nálad medzi moslimami. Snáď najsilnejší faktor obmedzujúci sovietsky postup na juh existuje v samotnom Sovietskom zväze a predstavuje príležitosť, ktorú Spojené štáty ešte nevyužili. V SR je približne 55 miliónov moslimov a na prvý pohľad sú podrobení alebo sovietizovaní. Treba však pripomenúť, že miestny odpor proti nastoleniu sovietskej, či vlastne veľkoruskej, nadvlády trval viac ako 10 rokov a definitívne bol potlačený až začiatkom 30 rokov. V súčasnosti existuje dostatok dôkazov o pretrvávajúcej nespokojnosti s politikou rusifikácie Moskvy. Navyše, keďže islám nebol vykorenený, sovietskí moslimovia nepochybne zažili vplyv oživenia islamského náboženstva a kultúry vo svete. Existuje tu potenciál pre vážnu náboženskú a etnickú opozíciu voči kontrole Moskvy nad sovietskou Strednou Áziou. Svetá vojna proti Sovietskému zväzu v Afganistane, fundamentalistická revolúcia v Iráne, aktívna podpora afganských bojovníkov za vieru a zavedenie moslimských zákonov v Pakistane v podstate odzrkadľujú ten istý fenomén, a to rozšírené prebúdzanie sklonu k sebe, tvrdenie na základe etnického pôvodu a islamskej viery. Tento nový svetonázor je proti sovietskému rozpínavosti. Sovietskí moslimovia spočiatku na tento konflikt reagovali ambivalentne, ale teraz narastá nespokojnosť. Spojené štáty by mohli urýchliť vytvorenie tejto nepriateľskej aliancie rozšírením rozhlasového vysielania do sovietskej Strednej Ázie. Washington už plánuje inštaláciu jednej novej rozhlasovej stanice Slobodný Afganistan. Na tieto účely má slúžiť a v špeciálnych programoch určených pre sovietskych moslimov má zdôrazňovať protiislamský charakter sovietskej politiky v Afganistane. Spojené štáty by tiež mali ponúknuť technickú pomoc podobným snahám iných islamských krajín. S najväčšou pravdepodobnosťou by sovietske vedenie zachovalo zdržanlivosť, ak by sa presvedčilo, že regionálne napätie nevyhnutne pohltí sovietsky zväz. Schopnosť Spojených štátov kontrolovať sovietske ambície na tomto treťom fronte by však mohla byť narušená, ak by Moskva využila arabsko-izraelský konflikt na zatlačenie na Blízky východ, čím by obišla Perský záliv. Problém Blízkeho východu nevytvoril sovietsky zväz a nezahŕňa priamu americko-sovietsku konfrontáciu. Namiesto toho predstavuje nepriamy americko-sovietsky konflikt, v ktorom sa SR pokúša
využiť regionálne napätie na zvýšenie svojho vplyvu medzi radikálnymi arabskými štátmi a dúfa, že nakoniec zožne plody neúspešného amerického pokusu presadiť arabsko-izraelské mierové urovnanie. Kremeľ skrátka očakáva, že Blízky východ zohrá rovnakú úlohu, akú zohral sociálny kolaps Nemeckej ríše na západo-nemeckom fronte v roku 1918, totiž rolu kolabujúceho tyla. V tom spočíva zjavné nebezpečenstvo, že Spojené štáty sa ocitnú izolované medzi arabskými krajinami Blízkeho východu. Jedným z možných dôsledkov toho je vytvorenie sovietskych vojenských základní alebo rozmiestnenie sovietskych vojsk, napríklad v Líbii, čo by ohrozilo slobodu USA v tomto regióne. Ešte nebezpečnejšiu príležitosť pre sovietský zväz by mohla vytvoriť rastúca politická nestabilita v krajinách Perského zálivu, kde sú periace politické frakcie, nepokojní palestínski imigranti a islamskí fundamentalisti spolupracujú, aby dostali k moci protiamerické vlády. Tieto hrozby podčiarkujú dôležitosť americkej akcie na posilnenie regionálnej stability, najmä prostredníctvom obnoveného úsilia o urýchlenie arabsko-izraelského mierového procesu. Aj keď sú americké a sovietske záujmy na Blízkom východe protichodné a hoci ide o vysoké stávky, obe krajiny uznávajú, že je potrebné postupovať opatrne a zdržanlivo. USA a SR chápu, že ich zrážka by ohrozila životne dôležité americké záujmy a preto by si vyžadovala rozhodnú americkú reakciu. Navyše, hodnota jednotlivých sovietskych akvizícií by mohla byť ľahko podkopaná nestálosťou arabskej politiky a nepredvídateľnosťou konania arabských vodcov. V dôsledku toho spoločný záujem oboch strán vyhnúť sa priamej konfrontácii obmedzil správanie Spojených štátov a Sovietskeho zväzu na Blízkom východe. Pokiaľ ide o Spojené štáty, táto situácia viedla k prudkým výkyvom v politike v otázke úlohy SR v regióne, najmä pokiaľ ide o arabsko-izraelské mierové rokovania. Vo všeobecnosti existujú dva americké prístupy. Niektorí sa snažia úplne vylúčiť sovietský zväz z mierového procesu na Blízkom východe. Na tomto predpoklade bola založená politika Nixonovej administratívy. Tento prístup Spojených štátov bol uľahčený túžbou Sovietov zabrániť alebo brániť akémukoľvek konštruktívnemu riešeniu blízkovýchodného problému. Moskva vie, že len bránením mierovému úsiliu môže sovietský zväz obmedziť vplyv USA a zvýšiť svoj vlastný vplyv. Iní sa snažili čo najviac zapojiť Sovietov do mierového procesu. Toto bola politika Carterovej administratívy v prvom roku. Boli podniknuté konkrétne kroky, aby sa Moskva stala partnerom pri hľadaní riešení regionálnych konfliktov na základe toho, že priamy stred by bol pre obe veľmoci nebezpečný. Tieto snahy nepriniesli ovocie z jednoduchého dôvodu, že schopnosť Moskvy zvýšiť svoj vplyv v regióne závisí od absencie mieru. Kremeľ vie, že vyriešenie blízkovýchodného konfliktu z rôznych ideologických, náboženských a ekonomických dôvodov zvýši vplyv Západu a najmä USA v regióne. Aktívne zapojenie SR do mierového procesu je teda v rozpore so skutočnými sovietskými záujmami a účasť SR na mierovom procese by pre SR znamenala novú príležitosť eskalovať požiadavky maximalistických Arabov s cieľom brániť pokroku, smerom k mieru. Spojené štáty sú teda nútené vrátiť sa k pôvodnej možnosti pokusu vylúčiť Sovietov. Fungovalo to počas vývoja dohôd z Camp Davidu a predchádzajúcich dohôd o odpútaní sa na Sinaji, čo do určitej miery viedlo k Camp Davidu. Je však dôležité uznať, že úspech tohto prístupu závisel v minulosti a bude závisieť aj v budúcnosti od ochoty USA podniknúť rozsiahle mierové úsilie a byť schopný ovplyvniť názory Izraela a arabské štáty. Inými slovami, len vytrvalosťou a aktívnosťou v mierovom úsilí môžu Spojené štáty izolovať sovietský zväz v regióne a povzbudiť strany konfliktu, aby akceptovali ústrednú úlohu Spojených štátov a nevyhnutnosť zmierenia sa s týmto stavom vecí. Vzhľadom na povahu politického systému USA je potrebné uznať, že veľká diplomatická iniciatíva si vyžaduje oveľa viac ako len úsilie vlády. To by si vyžadovalo osobný záujem prezidenta a štátneho tajomníka. To znamená, že hľadanie mieru na Blízkom východe musia urobiť ako prioritu vo svojej zahraničnej politike a vzhľadom na povahu problému z neho aj vo svojej domácej politike. Tiež sa od nich očakáva, že budú ochotní vystavovať sa kritike a podnikať dlhotrvajúce, prázdne a niekedy bolestivé snahy bez akejkoľvek záruky úspechu. Nie je prekvapujúce, že americkí tvorcovia politiky boli pri presadzovaní tohto cieľa opatrní a sú zaneprázdnení hľadaním príležitostí, ako presunúť bremeno zodpovednosti na iných, alebo odkladať tieto opatrenia, kým nebude situácia najpriaznivejšia pre úspech. Existuje však štádium, v ktorom by sovietská účasť bola nevyhnutná a dokonca žiaduca. Keď sa dosiahne skutočný pokrok v mierovom urovnaní, Sovieti by mali byť pozvaní, aby zohrali formálnu úlohu rituálneho garanta rokovaní, ktorú v skorších a kritickejších fázach zohrávali len Spojené štáty. Takýto scenár by mohol nastať, ak by iniciatívy JOR
jordánskeho kráľa Husajna, egyptského prezidenta Husního Mubaraka a izraelského premiéra Šimona Peresa odstránili hlavné prekážky postupného vytvárania jordánskej konfederácie a demilitarizovaného západného brehu Jordánu. Dosiahnutie pokroku v tomto smere si bude v určitej fáze vyžadovať dialóg aj so Sýriou, pretože prezident Hafiz al-Assad má schopnosť mierový proces vykoľajiť. Aby sa Sýria cítila bezpečne, potrebuje svojho patróna, aby sa do tohto procesu aspoň trochu zapojil a vyvážil prítomnosť svojho izraelského patróna, Spojených štátov. Z tohto dôvodu je potrebné nájsť vzorec na určenie čisto formálnej úlohy Sovietov v štádiu ratifikácie. Sovieti by sa napríklad mohli zúčastniť na záverečných fázach ratifikácie rokovaný pod záštitou OSN na čele s Amerikou. Bez prejavu veľkého nadšenia by sa Sovieti mohli k takému mierovému procesu pripojiť, ak by si uvedomili, že Spojené štáty to myslia s mierom vážne a môžu uspieť aj bez ich účasti. V tomto štádiu by Kremeľ možno uprednostnil aj nominálnu účasť pred úplnou izoláciou a pre Spojené štáty by priznanie takejto úlohy Moskve nebolo príliš veľkou cenou za stabilizáciu geopoliticky nebezpečného tyla tretieho hlavného strategického frontu, ako výsledok mierového úsilia USA. Zmenšovanie impéria represívne impérium smeruje k expanzionizmu. V konečnom dôsledku si stabilnejší sovietsko-americký vzťah vyžaduje zmeny v rozsahu aj povahe sovietskej moci. Tieto zmeny sa môžu stať pokojne. Ich uľahčenie je však nevyhnutnou útočnou zložkou stratégie USA zameranej na zníženie nepriateľstva medzi USA a SRA postupné vytváranie konštruktívnejších vzťahov. Skôr než sa tak stane, však podpora zmien v sovietskom impériu, úprimne povedané, poslúži ako prostriedok na mierové riešenie geopolitických problémov v rámci dlhého historického konfliktu. Potlačené ašpirácie východoeurópskych národov a medzietnické rozpory moderného veľkého ruského impéria vytvárajú príležitosti na dosiahnutie dvoch dôležitých a vzájomne súvisiacich cieľov. Prvým je oslabenie schopnosti Kremľa expandovať s komplikovaním jeho vnútorných problémov. Druhým je pluralizácia sovietskeho bloku a nakoniec aj samotného sovietskeho zväzu prostredníctvom starostlivého podnecovania národného sebapresadzovania. V rozhovore poskytnutom v roku 1983 urobil Milovan Gilas výstižné porovnanie medzi sovietským systémom národnej nadvlády a neskorou Osmanskou ríšou. Poznamenal, že oba systémy sústreďujú politickú a náboženskú ideologickú kontrolu na najvyššej štátnej úrovni a že v oboch prípadoch je expanzionizmus spočiatku zahrnutý do samotného systému moci. Osmanská ríša, pokračoval, sa snažila zabezpečiť bezpečnosť a sebestačnosť prostredníctvom expanzie a aj keď začala chátrať, nemohla sa vzdať expanzie a keď bola táto expanzia zastavená, ríša sa začala pomaly rozpadať ako národná a sociálne nepokoje sa zvýšili v ďalekosiahlej paralele Gilas uzavrel. Z dlhodobého hľadiska sa sovietský zväz musí rozpadnúť a rozpadne sa rýchlejšie, ak sa zastaví jeho expanzionizmus. Koniec tohto expanzionizmu, najmä na troch hlavných eurázijských frontoch, by sa mohol urýchliť podporou vnútorných zmien v sovietskom zväze. Čoraz nezávislejšia východná Európa by nepochybne obmedzila sovietskú vojenskú hrozbu pre západnú Európu. Nezávislejšie postavenie sovietských moslimov, ako aj Ukrajincov, pobaltských národov a iných národnostných menšín odvedie pozornosť Kremľa. Bude nútený spoliehať sa na zmierlivejšie vzťahy so svojimi susedmi a so Spojenými štátmi. Východná Európa je prirodzeným centrom oslabenia imperiálnej moci Moskvy. Základná politická formulka, ktorú pred štvrťstoročím v časopise Foreign Affairs predložil William Griffith a autor týchto riadkov, stále nestratila svoj význam. Spojené štáty by mali vykonávať politiku, ktorú možno nazvať mierovou inváziou na východ Európe. Tieto politiky by mali 1. Smerovať k podpore väčších rozdielov v rámci komunistického bloku 2 a tým zvýšiť pravdepodobnosť, že východoeurópske štáty budú schopné dosiahnuť väčší stupeň politickej nezávislosti od sovietskej nadvlády. 3. V konečnom dôsledku sa usilovať o vytvorenie pásu neutrálnych štátov, ktoré budú mať väčšiu slobodu voľby na úrovni domácej politiky bez toho, aby sa stali nepriateľskými voči sovietskému zväzu a bez toho, aby patrili do západných vojenských aliancií. Je dôležité zdôrazniť, že cieľom USA nie je premeniť východnú Európu na rozšírenie NATO. Spojené štáty a Spojené štáty musia založiť svoju politiku na túžbe východnej Európy po seba oslobodení. Musia sa snažiť o vytvorenie situácie, ktorá by bola v podstate zrkadlovým obrazom sovietskych ambícií na západe. Transformovať podstatu vzťahov východnej Európy s Moskvou bez toho, aby sa nevyhnutne zničili ich formálne väzby. Podmienky vo východnej Európe sú zrelé. Rastúce sociálno-ekonomické ťažkosti Moskvy, zjavná politická neistota v Poľsku a perspektíva významnej politickej a hospodárskej krízy v Rumunsku, to všetko pred
predstavuje pre Kremeľ ťažkú dilemu. Ovládnutie sovietského impéria znamená stabilizovať východnú Európu, no stabilizovať východnú Európu znamená poskytnúť viac sovietských ekonomických zdrojov a otvoriť viac politických ventilov. Súdiac podľa počiatočných krokov Gorbačova vo východnej Európe, Moskva ide opačným smerom. Sovieti znížili ekonomickú pomoc a zvýšili tlak na zvýšenie hospodárskej a politickej integrácie východnej Európy so Sovietským zväzom. Ani komunistické elity východnej Európy túto politiku nepovažujú za vhodnú. Za týchto okolností by s podporou Spojených štátov mohlo poskytnúť východnej Európe ponuky, ktoré by aj komunistické režimy, nehovoriac o samotných národoch, považovali za atraktívne. Rozvoj celoeurópskej hospodárskej spolupráce by uľahčil nadviazanie užších politických väzieb, avšak bez prevratu, ktorý by vyvolal priamy odpor Sovietov. Na zabezpečenie obnovy autonómnejšej východnej Európy musí existovať nezávislá a náročnejšia verejná mienka v krajinách východnej Európy. Najvýznamnejšou a možno najmenej uznávanou službou, ktorú Amerika v priebehu rokov poskytla pri zachovávaní európskej identity vo východnej Európe, je podpora Rádia Slobodná Európa, ktorá začala v roku 1950. Jeho vysielanie, realizované v národných jazykoch národov východnej Európy, je zamerané predovšetkým na vnútorné problémy týchto krajín. Napriek ostrým útokom komunistických režimov a neustálemu rušení URFE takmer sama zabránila realizácii hlavného cieľa Moskvy. Izolácie východnej Európy od zvyšku Európy a indoktrinácie jej národov. Dnes, podľa pravidelných prieskumov uskutočňovaných medzi východoeurópskymi turistami v západnej Európe, ktorí podľa súčasného selektívneho vízového systému predstavujú segment populácie najmenej odporujúci komunistickým režimom, publikum RFE vo východnej Európe zahŕňa 66 dospelej populácie Poľsko, 63 v Rumunsku, 59 v Maďarsku, 40 v Bulharsku a 38 v Československu. Navyše, samotná skutočnosť, že obyvateľstvo východnej Európy má alternatívny zdroj informácií, nabáda komunistické médiá nielen k väčšej informovanosti, ale aj k tomu, aby reagovali na kritiku obsiahnutú vo vysielaní RFE. S príchodom nových komunikačných technológií, najmä videokaziet, miniatúrnych písacích strojov a zariadení na elektronické spracovanie textu, sa rozširujú možnosti pre masívnejšiu intelektuálnu a kultúrnu ofenzívu. Totalitnú kontrolu nad masmédiami je teraz ľahšie prekonať a samotné publikum bude čoraz citlivejšie na informácie zo západu, keďže krajiny východnej Európy sú čoraz nespokojnejšie s kultúrnou a ekonomickou zaostalosťou Moskvy, ktorá im bráni využívať výhody moderných ekonomických a technologických pokrok. S rastúcou nespokojnosťou sa bude zvyšovať aj atraktivita užšej spolupráce so západnou Európou. Dokonca aj komunistickí vládcovia východnej Európy, z ktorých mnohí sa snažia zostať pri moci a nie šíriť komunizmus, budú náchylní na tento západný ťah. Ešte raz treba poznamenať, že hlavnými heslami pokojného prenikania západu do východnej Európy by mala byť príťažlivá sila slobody a hojnosti. Moskva nepripustí politické zmeny, ktoré by obmedzili jej moc. História však učí, že Moskva príjme postupné zmeny, ktorým by podľa nej bolo príliš ťažké zabrániť. Ekonomická a ideologická sterilita Sovietov vytvára silný impuls pre progresívne zmeny vo východnej Európe. Politickú realitu možno zmeniť aj bez formálnej politickej zmeny. Ako sa ekonomická spolupráca rozširuje a komunistická ideológia upadá, Západ má príležitosť uspieť v bezpečnostných rokovaniach v strednej Európe tým, že využije túžbu východoeurópskych krajín vynútiť si stiahnutie sovietských vojsk. Západ by napríklad okrem preukázania väčšej flexibility na viedenských rokovaniach o vzájomnom a vyváženom znižovaní vojenských síl a zbraní v strednej Európe mohol klásť väčší dôraz na dôležitosť vzájomného znižovania konvenčných zbraní. Vo vzdialenejšom štádiu by bolo možné nastoliť otázku zavedenia určitej formy jadrového odzbrojenia v určitých regiónoch Európy, s najväčšou pravdepodobnosťou na Balkáne alebo v Škandinávii, v tomto prípade vrátane pobaltských republik a polostrova Kola. Okrem toho by na to mohlo vyhlásiť, že v prípade vojny by sa východoeurópske krajiny, ktoré vyhlásili svoju neutralitu, vyhli vojenskému úderu zo západu. Tento návrh bude síce napadnutý komunistickými režimami, no pre obyvateľov východnej Európy bude nepochybne atraktívny. Poľsko má v tomto procese zohrávať kritickú, ale chúlostivú úlohu. Keďže Poľsko je kľúčovou krajinou pre sovietskú kontrolu nad východnou Európou, zmeny v Poľsku sú pre Moskvu životne dôležité. Kremelskí lídri chcú poslušné, stabilné a väčšinou slabé Poľsko. Poľsko, zmietané politickými spormi, ekonomicky zaostalé a sociálne demoralizované, bolo najmenej pravdepodobné, že spochybní ruskú kontrolu, vzorec, ktorý Moskva používala na Poľsko od jeho rozdelenia na konci 18. storočia. Ale dnešné Poľsko je národ
národnostne a nábožensky homogénnejšie ako predtým, kvôli strate alebo zániku národnostných menšín. V dôsledku toho stojí Moskva pred dilemou. Jej túžba dominovať prostredníctvom rokmi overenej politiky rozdeľovania a panovania by mohla viesť k nekontrolovateľnému povstaniu spôsobenému kolapsom nádeji a zúfalstva národa. Moskva mohla, samozrejme, toto povstanie potlačiť, ale za príliš veľkú cenu. Výsledkom bolo, že napriek Moskvou inšpirovaným zatknutiam a stannému právu si Poľsko dokázalo zachovať určitú mieru autonómie, ako aj svoj osobitý národný a náboženský charakter. To následne vedie k ešte väčšiemu rozvoju sebauvedomenia. Vznikla polonezávislá spoločnosť a narastajú protesty za zmenu povahy režimu a jeho vzťahu k Sovietskému zväzu. Väčšina Poliakov si však uvedomuje, že takéto zmeny je možné realizovať len postupne a nemali by vyústiť do rozchodu so Sovietskym zväzom. Postupné a pokojné zmeny by nakoniec mohli viesť k rovnocennejšiemu vzťahu medzi Poľskom a Sovietskym zväzom. To zabezpečí autonómiu východnej Európy a uistí Moskvu, že Poľsko a východná Európa sa nenechajú zlákať do tábora jej odporcov. Z toho vyplýva, že členstvo Poľska v Medzinárodnom menovom fonde a prípadné vrátenie obchodného štatútu doložky najvyšších výhod Poľsku zo strany Spojených štátov sú geopoliticky žiaduce. Navyše ekonomické sankcie USA voči Poľsku by mali byť kompenzované väčšou túžbou USA podieľať sa na západných návrhoch na ekonomickú rekonštrukciu Poľska za predpokladu, že ich orgány súhlasia so zmierením so svojimi ľuďmi a s vedením Solidarity. Špecifické taktické úvahy týkajúce sa načasovania konštruktívnej americkej iniciatívy, napríklad spojenie ukončenia politickej represie proti vodcom Solidarity s nadviazaním úprimnejšieho dialógu medzi existujúcim režimom a spoločnosťou, nevylučujú potrebu rozvoja celoeurópskej hospodárskej spoluprácu v dlhodobom horizonte. Treba mať na pamäti, že konečnou obeťou takejto spolupráce bude expanzívna imperiálna hnacia sila Sovietskeho zväzu, ktorá sa snaží izolovať východnú Európu. V skutočnosti, ak sa postupom času v dôsledku takýchto evolučných zmien stala Varšavská zmluva menej nástrojom sovietskej kontroly a viac odstrašujúcim prostriedkom sovietskeho správania v regióne, potom by sa to dalo považovať za iróniu histórie. Aby však tento druh evolúcie zohral rozhodujúcu úlohu pri zmene intenzity a možno aj charakteru americko-sovietskej konfrontácie, musí ovplyvniť aj samotný sovietsky zväz. Spočiatku bude tento vedľajší efekt pravdepodobne veľmi obmedzený, berúc do úvahy politickú tradíciu prísnej regulácie života vo Veľkom ruskom impériu. Ale práve preto, že máme pred sebou impérium, nemôže sa hermeticky izolovať od svojho okolia, spoliehajúc sa na homogénnu samogenerujúcu sa kultúru, ako sa to stalo v Číne. Mnohonárodnostný charakter Sovietskeho zväzu vytvára trhliny a diery a neodškriepiteľnou skutočnosťou je, že v dobe nacionalizmu a oživenia náboženského ducha žije 55 miliónov sovietských moslimov, 50 miliónov Ukrajincov, 10 miliónov obyvateľov Pobaltia, ako aj ďalší, ruské národnosti úplne nezdieľajú inštinktívne a hlboko zakorenené politické túžby Rusov. Spojené štáty musia lepšie definovať tieto typy trendov prostredníctvom výrazne zvýšeného využívania moderných komunikácií. Prostriedky, ktoré sa ukázali ako také účinné pri ukončení izolácie východnej Európy, by sa mali aktívnejšie použiť proti samotnému sovietskému zväzu. Cieľ by sa nemal obmedzovať len na podnecovanie národnej nenávisti či dokonca podporu rozpadu Sovietskeho zväzu. Skutočným cieľom je mobilizácia síl pre skutočnú politickú aktivitu, väčší národný prejav, rozptýlenie centrálnej moci a ukončenie utláčateľskej dominancie centra, ktorá generuje expanzívny impuls. Podporovaním požiadaviek neruských národností na väčšie rešpektovanie ich národných práv sa politický proces v Sovietskom zväze môže postupne preorientovať na zložitú a pohlcujúcu otázku, ktorá odráža samotnú podstatu moderného politického systému, a to pre rozdelenie politického moc. Je zrejmé, že zo západného pohľadu by bolo žiadúce, aby hlavnou starosťou sovietskeho vedenia bol práve tento problém a nie problém ekonomických reforiem, ktorých riešenie by mohlo posilniť schopnosť sa konkurovať Spojeným štátom, štátov. Moderná komunikácia teraz umožňuje oveľa ambicióznejšiu a rozsiahlejšiu kampaň, než akú uskutočnilo po spustení amerického vysielania do východnej Európy Rádio Slobodná Európa a do Sovietskeho zväzu Rádio Liberty. Okrem toho sa Sovietsky zväz v posledných rokoch ocitol v ideologickej pozícii v defenzíve. V západnej Európe sú komunistické strany na ústupe. Sovietska ideológia nezodpovedá realite ďalekého východu. Aj v Latinskej Amerike atraktivita klesá. Na Blízkom východe oživenie islamskej viery zabránilo sťažiť zo zvýšených protiamerických nálad. Len v Južnej Afrike existujúce podmienky skutočne prispievajú k rastúcej príťažlivosti sovietskej ideológie. V tejto situácii nadišla chvíľa
cieľa iniciatívne realizovať rozsiahly program rozhlasového vysielania v mnohých jazykoch, zavádzanie audiovizuálnych kaziet, ako aj poskytovanie technickej pomoci pri vydávaní nezávislej domácej politickej literatúry. Financovanie týchto programov sa musí minimálne strojnásobiť, keďže náklady, ktoré so sebou prinášajú zmeny v politických pozíciách SR, sú prirodzene efektívnejšie ako preteky v zbrojení. Zvýšenie prostriedkov by sa rovnalo iba nákladom na výrobu niekoľkých bombardérov B-1. Sociálno-ekonomická stagnácia SR a jeho mnohonárodnostné zloženie vytvárajú priaznivé predpoklady pre podnecovanie kritickejších politických názorov medzi sovietským ľudom. Vzhľadom na existenciu doktrinálneho prístupu a politickú izoláciu po celé 10 ročia bude počiatočná vnímavosť k vyššie navrhovaným krokom oveľa nižšia ako vo východnej Európe. Ale národné a náboženské cítenie neruských národov a zlyhanie komunistického systému doma spôsobujú, že sovietskí ľudia sú potenciálne náchylní na nálady, ktoré sa vo východnej Európe čoraz viac rozširujú. Keď sa tento potenciál začne realizovať, ani odvážna vízia Mdlilasa sa nemusí zdať taká úžasná. Kapitola Vy historicky vyššie vyhrať 100 víťazstiev v 100 bitkách ešte nie je vrchol zručnosti. Dobiť nepriateľa bez boja je vrchol zručnosti. Preto je najdôležitejšou vecou vo vojne zasiahnuť nepriateľskú stratégiu. Sun Tzu, staroveký čínsky generál a vojenský teoretik pre Spojené štáty, nebyť porazený v americko-sovietskom súperení znamená dosiahnuť prevahu. Pre sovietský zväz nedosiahnutie prevahy znamená zlyhanie. Táto asymetrická americká výhoda pramení zo skutočnosti, že sovietská výzva je jednorozmerná. Rusko, v podstate už ideologicky nekonkurencieschopné a čoraz viac technicky zaostávajúce, muselo zúžiť proklamované heslo o nevyhnutnom víťazstve socializmu a zredukovať ho na dosiahnutie veľmi konkrétnej a politicky rozhodujúcej vojenskej prevahy. Nedosiahnutie tohto cieľa bude znamenať zaostávanie vo všetkých smeroch, ale v tomto dlhodobom súperení majú Sovieti výhodu a Spojené štáty slabosť. Amerika čelí sovietskej húže unatosti netrpezlivo a nedôsledne. Americký ľud a dokonca aj jeho zahranično-politická elita má tendenciu vo svojich názoroch oscilovať medzi utopickou nádejou na trvalý mier a apokalyptickým strachom z ďalšej vojny, medzi historicky naivným presvedčením, že politickí Američania a Rusi zdieľajú podobné presvedčenie a manichejskou posadnutosťou, že nemôže dôjsť k zmiereniu s ríšou zla. Naproti tomu politika Moskvy voči USA je založená na dlhodobých plánoch. Sovietsky zväz je trpezlivý a vytrvalý. Stratégia Moskvy zameraná na vyčerpanie nepriateľa je navrhnutá pre kumulatívne výsledky použitia sovietskej vojenskej sily a regionálnych konfliktov s cieľom vytlačiť USA z pozície hlavnej globálnej a stabilizačnej veľmoci. V súlade s tým Spojené štáty čelia výzvam na viac než len troch hlavných strategických frontoch. Aj keď si tu Amerika udrží silné postavenie, ohrozenie globálneho postavenia Ameriky môžu predstavovať aj iné regionálne krízy, ktoré nie sú inšpirované, ale využívané sovietským zväzom. Spojené štáty tiež čelia výzvam na zabezpečenie mieru na Blízkom východe, nastolenie rasovej spravodlivosti v Južnej Afrike a podporu politickej a ekonomickej demokratizácie v Strednej Amerike. Žiadny z týchto problémov nepochádza zo Sovietskeho zväzu, ale eskalujúce regionálne konflikty by mohli oživiť sovietske geopolitické ambície. Niet pochýb o tom, že nedostatočný pokrok v riešení palestínskeho problému bude naďalej podnecovať nepokoje na Blízkom východe. To by podkopalo snahy USA zabezpečiť väčšiu bezpečnosť v oblasti bezprostredne susediacej s juhozápadnou časťou Sovietskeho zväzu. Americká diplomacia na Blízkom východe musí byť proaktívna a flexibilná a je významným rozšírením geopolitických snah o stabilizáciu tretieho hlavného strategického frontu. Podobne v Južnej Afrike a Strednej Amerike čelia Spojené štáty nebezpečenstvu, že rasová nespravodlivosť a sociálno-ekonomické zlyhanie prinesú obrat k sovietskej ideológii. Ani v jednom prípade nie je zdrojom hlavného problému sovietsky zväz, no v oboch prípadoch môže hľadanie reforiem skomplikovať Moskva. Je v našom prvoradom geopolitickom záujme urýchliť rasové zmierenie v Južnej Afrike s cieľom regionálneho hospodárskeho rozvoja a vytvoriť pevnejší základ pre politickú demokratizáciu v Strednej Amerike. Je obzvlášť dôležité zabrániť tomu, aby sa Stredná Amerika stala zónou konkurencie v americko-sovietskej konfrontácii. Bez ohľadu na výsledok by to bola pre Spojené štáty porážka, pretože by to znamenalo inváziu sovietskej moci na západnú pologuľu cez Kubu. Spojené štáty musia vynaložiť maximálne úsilie, vrátane použitia sily, ak to bude potrebné, na dosiahnutie rovnakých výsledkov v Nikarague, ktoré spĺňajú ich predchádzajúce odporúčania pre Afganistan. Vonkajšiu neutralizáciu a vnútorné sebaurčenie. Spojené štáty musia byť pripravené uznať aj radikálne ľavicový režim v Nikarague, ak je výsledkom slobodnej vôle
vôle nikaragujského ľudu a podlieha bezpečnostným opatreniam na zabezpečenie neutrality režimu na vonkajšej scéne. Ale Spojené štáty musia byť rovnako pripravené použiť silu pri prvom náznaku sovietskej alebo kubánskej vojenskej angažovanosti pri potláčaní opozície voči existujúcemu nikaragujskému režimu. Čím dlhšie zostane tento bolestivý problém nevyriešený, tým pravdepodobnejšie budú vyhliadky na štvrtý hlavný strategický front, ktorý sa objaví blízko nášho domova. Americká vytrvalosť je najdôležitejšou podmienkou, aby ste neboli porazení a nakoniec dosiahli prevahu. Spojené štáty musia mať stálosť účelu a konzistentnosť v geostratégii. Nie je ľahké dosiahnuť ciele v politickom systéme, ktorý uprednostňuje inovácie, keď je každý nový prezident spojený s novou zahranično-politickou doktrínou. Efektívna americká politika voči Sovietskému zväzu musí byť pevne presadzovaná niekoľko desaťročí. Nemali by ju ovplyvniť ani utopické pokušenia, ani obsedantná apokalyptická myšlienka. Odpútanie pozornosti od hlavnej veci je charakteristickou slabosťou Američanov. Keďže znalosť histórie, geopolitiky a stratégie hrali pri formovaní amerického svetonázoru skôr menšiu úlohu, Američania majú tendenciu personalizovať si medzinárodné záležitosti a pravidelne prezentovať jedného alebo druhého zahraničného diktátora ako hlavnú hrozbu pre svoju bezpečnosť. Fidel Castro, demagogický vládca malého ostrova v Karibiku, bol niekoľko rokov vnímaný americkou verejnosťou ako takmer smrteľná hrozba pre poprednú svetovú superveľmoc. V poslednom čase sa obavia nepriateľstvo národa sústredili na postavu Muammara Kaddáfiho, excentrického diktátora vzdialenej a riedko osídlenej krajiny. Výsledkom v oboch prípadoch bolo odvrátenie pozornosti verejnosti od väčších sovietskych geopolitických návrhov, v ktorých boli Castro a Kaddáfi odkázaní do role o niečo viac než užitočných komparzistov. Rôzne druhy obáv spojených s takýmito odchýlkami tiež viedli k vzniku dočasne módnych pseudostratégií. Jedným z prvých príkladov bol slogan Oslobodenie východnej Európy, ktorý nahradil podstatu problému. Tie východoeurópske krajiny, ktoré v neho vážne verili, za to zaplatili vysokú cenu. V 60 rokoch doktrína protipoustalectva sa stala módnou, údajne poskytovala strategickú odpoveď na Chruščovovú výzvu viesť národno-oslobodzovacie vojny, ale v skutočnosti ospravedlňovala neúčinnosť vojenskej taktiky vo Vietname. Nedávno bola vyvinutá nová doktrína antikomunistického oslobodzovacieho boja, ktorá má zdôvodniť americkú podporu ozbrojeným silám odporu spoliehajúcim sa na sovietskú pomoc komunistickým režimom v Afganistane, Nikarague, Angole a Kambodži. Táto nová stratégia spája dva konflikty, ktoré priamo ovplyvňujú záujmy súperiacich superveľmocí, konkrétne Afganistanu a Nikaragui, s periférnymi konfliktmi, ktoré môžu ovplyvniť ich záujmy na najvýš len nepriamo, ako napríklad v Angole a Kambodži. Takáto politika so sebou nesie riziko, že pozornosť verejnosti bude odklonená od skutočne dôležitých a skutočne geostrategických centier dlhodobej americko-sovietskej konfrontácie. Jedným skromným krokom k väčšej konzistentnosti cieľov zahraničnej politiky by bolo zlepšenie konzultácií medzi výkonnou a zákonodarnou zložkou a dlhodobé plánovanie vo vládnych agentúrach a oddeleniach, ktoré realizujú zahraničnú politiku. Takéto kroky by mohli lepšie stimulovať dosiahnutie konsenzu oboch strán na základe politiky USA voči Sovietskému zväzu. Na pravidelné mesačné zasadnutia Národnej bezpečnostnej rady by mali byť v rozšírenom formáte pozývaní poprední kongresmani relevantní pre konkrétnu problematiku. To by mohlo pomôcť vytvoriť koherentnejší a zdieľaný strategický prístup a pomôcť pri hladkej implementácii politiky počas období významných zmien v zložení výkonnej zložky. V súčasnosti prebieha minimálny počet takýchto konzultácií. To sa zvyčajne stáva len v čase krízy. Takéto stretnutia by sa mali konať pravidelne. Ich zameranie by však malo byť menej na konkrétne problémy a viac na širšie strategické a geopolitické ciele Spojených štátov. Na výkonnej úrovni treba klásť väčší dôraz na stratégiu. Príležitostne to urobili tí najpozoruhodnejší tvorcovia politík. Boli aj obdobia, keď sa všetci autori zahranično-politických rozhodnutí na najvyššej úrovni ukázali ako ignoranti či už v sovietsko-amerických záležitostiach, alebo vo veciach veľkej stratégie. Aby sa to kompenzovalo, mala by sa posilniť úloha strategického plánovania. Rada pre plánovanie politiky v rámci ministerstva zahraničia je nevhodná, pretože ministerstvo zahraničných vecí má príliš často tendenciu zamieňať si diplomáciu so zahraničnou politikou. Dostatočne široký medzirezortný prístup k dlhodobému plánovaniu možno sformovať len v Bielom dome. Preto by sa v rámci Národnej bezpečnostnej rady malo zriadiť veliteľstvo civilno-vojenského geostrategického plánovania na vysokej úrovni, ktoré by rozvíjalo a pravidelne prehodnocovalo široké aspekty dlhodobej politiky. Politika USA bude naplnená potrebným dlhodobým geostrategickým obsahom len
len vtedy, ak sa na tejto veci zúčastnia najvyšší štátnici alebo ich bezprostrední zástupcovia, ak sa v tejto veci bude pravidelne zapájať aj samotný prezident a ak budú prebiehať pravidelné konzultácie s predstaviteľmi kongresu o relevantných otázkach. Takáto politika už nemôže sledovať cieľ dosiahnuť tradičné víťazstvo. V našom jadrovom veku, ako bolo na týchto stránkach opakovane zdôraznené, je tradičná koncepcia vojenského víťazstva zastaraná, pokiaľ jedna strana nedosiahne takú strategickú prevahu, druhá bude zbavená akejkoľvek príležitosti na začatie vážneho odvetného úderu. Až potom bude mať tradičný koncept dosiahnutia víťazstva opäť zmysel. Ale aj keď ani jedna strana nakoniec nedosiahne jednostrannú prevahu, stále to nevylučuje nebezpečenstvo, že významná, hoci nie rozhodujúca strategická prevaha by mohla uľahčiť politické využitie regionálnych nepokojov na spôsobenie výrazného posunu v globálnej rovnováhe síl. To je dôvod, prečo je udržiavanie strategickej stability oveľa zložitejšie ako jednoduché odrádzanie od jadrovej vojny alebo dokonca vyhýbanie sa jednostrannej strategickej zraniteľnosti. Pojem víťazstvo sa v tomto kontexte musí výrazne prehodnotiť. Jeho pôvodný význam, ilustrovaný spojeneckou požiadavkou bezpodmienečnej kapitulácie počas druhej svetovej vojny, sa stal anachronizmom za predpokladu, že neklesne americké odhodlanie zapojiť sa do strategickej a geopolitickej súťaže s Ruskom. Tento výraz je však stále použiteľný vo všeobecnejšom a nepresvedčivom zmysle. Dnes sa dosiahnutie víťazstva najpresnejšie interpretuje ako nadradenosť. Je to proces, nie výsledok. Pre sovietský zväz nadvláda znamenala predovšetkým koniec amerického prvenstva na medzinárodnom poli a pravdepodobne by to sprevádzali aj vnútorné zmeny v spoločenskom systéme USA. Pre Spojené štáty nadradenosť znamená, že sovietský zväz bude nútený zmeniť svoju zahraničnú politiku a tiež to znamená určitý stupeň vnútorného vývoja sovietského systému smerom k menšej regulácii. V prvom prípade nadradenosť zahŕňa predovšetkým zmenu globálneho postavenia Ameriky, v druhom prípade predovšetkým zmenu sovietskej politiky. Ak by sa teda americko-sovietske súperenie malo prirovnať k nekonečnej hre, muselo by sa to vnímať ako hra, v ktorej sa každá strana snaží získať dominanciu ziskom väčšieho počtu bodov. Každá strana môže v niektorých oblastiach boja postúpiť alebo zostať pozadu, ale v jednom ohľade, konkrétne vo vojenskej konfrontácii, musí byť zachovaná rovnosť. Tu stratené body môžu byť rozhodujúce a nečakane rozhodnúť o výsledku celej hry. Ale kým hra pokračuje, je potrebné definovať niektoré základné obmedzujúce pravidlá. V podstate predstavujú kódex vzájomného správania, ktorý určuje priebeh súperenia a má za cieľ znížiť nebezpečenstvo, že sa môže stať osudným. Toto je hlavný záver argumentov prezentovaných na týchto stránkach, že Spojené štáty sú schopné dosiahnuť prevahu a že geostratégia Spojených štátov môže a mala by mať širšie ciele, než je obmedzenie sovietskej rozpínavosti a boj proti sovietskej vojenskej sile. Politická nadvláda je možná. Iné možnosti sú nepriateľné, nemožné alebo prakticky neopodstatnené. Túžba po víťazstve v tradičnom zmysle slova je anachronizmus. Jedinými zostávajúcimi alternatívami sú súlad, dohoda alebo nadradenosť. Hoci prispôsobenie sa sovietskému zväzu nie je možnosťou, ktorú každý otvorene podporuje, môže to byť praktický výsledok izolacionizmu, jednostranného odzbrojenia alebo dokonca prílišnej horlivosti pri presadzovaní dohôd o kontrole zbrojenia bez dostatočného zohľadnenia potreby zachovania vzájomnej strategickej bezpečnosti. Ak by Spojené štáty nasledovali tento kurz, viedlo by to k vzniku sovietskej vojenskej prevahy, čo by následne spôsobilo globálnu krízu obrovských rozmerov. Je však nepravdepodobné, že by politika ústretovosti vo vzťahoch s Moskvou niekedy získala výraznú podporu amerického obyvateľstva, o čom výrečne svedčia neúspechy v prezidentských voľbách kandidátov, ktorí s takýmito konceptmi žonglovali. Dosiahnutie dohody so sovietským zväzom je atraktívnejší pojem. Je založený na dvoch verziách, mäkká, idealistická, alebo tvrdá, realistická. Zástancovia prvého prístupu apelujú na americký idealizmus aj na tradíciu kompromisov. To vyvoláva reakciu tých, ktorí radšej veria, že sovietskí vodcovia a americkí prezidenti zdieľajú rovnaké túžby. Tento prístup je pravdepodobne únikom pred strnulosťou a napätím spôsobeným dlhodobou rivalitou, vychádza však z historicky dekontextualizovaného pohľadu na povahu americko-sovietského boja, ktorý je vnímaný ako dočasná odchýlka, prístupná nápravu kompromisom, proaktívnymi ústupkami a dobrou vôľou aj z oči voči nepriateľským či agresívnym sovietským akciám. Tí, ktorí veria v idealistickú formu dohody, interpretujú sovietske kroky predovšetkým ako znak neistoty, ktorú možno prekonať americkou toleranciou a prehováraním. V nezmieriteľnejšej verzii má túžba po komplexnej dohode
bude po dobu hľadania širokého kompromisu s cieľom dosiahnuť dohodu o spoluvlastníctve, kondomíniu, medzi dvoma superveľmocami, z ktorých vychádzajú detente a mier medzi nimi by potom mohol rásť. Tento prístup nepopiera národnú nevraživosť medzi USA a Sovietským zväzom ani ideologickú intenzitu rivality. Vo svojom hodnotení politickej priepasti, ktorá oddeľuje tieto dve mocnosti, je realistický. Tento myšlienkový smer je však stále založený na presvedčení, že je možné dosiahnuť komplexnú dohodu založenú na status quo. Idealistická aj realistická verzia stratégie sú však chybné, pretože podceňujú historickú hĺbku americko-sovietského antagonizmu, mieru konfliktu medzi geopolitickými záujmami oboch mocností a závažnosť regionálneho napätia, ktoré sám o sebe vyvoláva rozporuplné reakcie veľmocí. Žiadna z týchto možností teda nemôže slúžiť ako návod na vyriešenie rivality. Obe majú tendenciu klásť príliš veľký dôraz na kontrolu zbraní ako centrálnu platformu pre uvoľnenie napätia. Výsledkom bolo, že hľadanie širokej dohody vyvolalo frustráciu, aj keď ju viedli realistickí a skúsení štátnici. Je potrebné vziať do úvahy, že široká dohoda, kondomínium, na základe status quo je nemožná, pretože globálny status quo je príliš nestabilný a keďže dve súperiace mocnosti sa vo svojom konaní naďalej riadia túžbou dosiahnuť nezlučiteľné ciele. V skutočnosti neexistuje dostatočný historický základ pre upokojujúci záver, že bilaterálne imperiálne spolužitie môže trvať do nekonečna. Je pravdepodobnejšie, že jedna strana nakoniec stratí dynamiku alebo sa oslabí, zatiaľ čo druhá strana získa prevahu vďaka lepšej organizácii, väčšiemu odhodlaniu a efektívnejšej geostratégii. Politika Spojených štátov zameraná na dosiahnutie nadradenosti musí preto vychádzať z triezvého uznania, že americko-sovietské súperenie 1. Je historicky trvalé, je zabudované do ich vnútorných systémov a je určené geopolitickým postavením oboch mocností. 2. Má globálny rozsah, ale je zameraný predovšetkým na boj o nadvládu v Eurázii a konkrétnejšie o kontrolu nad štátmi kľúčového geopolitického významu. 3. Vyžaduje dlhodobú stratégiu, ktorá spĺňa geostrategické potreby. 4. Bude mať s najväčšou pravdepodobnosťou historické trvanie a bude pokračovať aj v 21. storočí, napriek kolísaniu stupňa jeho intenzity. Strana, ktorá má v americko-sovietskom súperení navrch, si túto skutočnosť pravdepodobne uvedomí až spätne, tak povediac historicky a nie v nejakom konkrétnom individuálnom momente, ako je to pri dosahovaní konvenčného víťazstva. V tejto súvislosti musia Spojené štáty splniť určité minimálne požiadavky na zabezpečenie prežitia. V geopolitickom zmysle musia hľadať spôsoby, ako podporiť vznik nezávislejšej Európy, ktorá sa môže stať atraktívnou aj pre krajiny východnej Európy. Priniesť nejaký neoficiálny politicko-strategický obsah do ekonomicky rastúceho tichomorského trojuholníka a napokon zachovať nezávislú a možno čiastočne neutrálnu juhozápadnú Áziu. Strategicky musia Spojené štáty prispôsobiť svoje strategické a konvenčné sily meniacim sa okolnostiam, aby si udržali aspoň vojenskú rovnováhu so Sovietským zväzom a ideologicky musia vychovávať sovietske obyvateľstvo a zvyšovať tam vnútorný tlak na väčšiu národnú spoluprácu, rozhodnosť. Dodržiavanie takejto politiky je nevyhnutné, aby sa predišlo nebezpečnejším scenárom americko-sovietskej konkurencie opísaným na konci kapitoly a aby sa zabránilo posunu v strategickej rovnováhe síl v priebehu nasledujúcich 10 rokov. Neustála konfrontácia nevylučuje možnosť niekedy sa dohodnúť. Zmierenie môže byť skutočne účinným nástrojom hospodárskej súťaže. Odporúčané možnosti politiky sú potrebné nielen na obranné účely, na neutralizáciu sovietskej stratégie, ale aj na dosiahnutie cieľa dôkladnejšej pacifikácie SR. Dôležitou súčasťou by malo byť hľadanie dohôd zameraných na zníženie rozsahu vysoko postavených sovietskych akcií. Toto úsilie by malo zahŕňať postupné rozširovanie dohôd o kontrole zbrojenia, hľadanie riešení špecifických regionálnych problémov, ako je vojna v Afganistane, rokovania o vzájomnom stiahnutí vojsk, či neutrálnych pásoch, či možno dokonca bezjadrových zón v niektorých častiach Európy. Je však nevyhnutné, aby každá iniciatíva bola starostlivo zameraná na dosiahnutie hlavného amerického cieľa, obmedzovanie vonkajšieho útoku sovietskych vojenských síl a postupné ovplyvňovanie Sovietskeho zväzu, aby zmenil spôsob jeho boja. Na základe tohto hlavného cieľa by sa malo určiť usporiadanie stretnutí medzi prezidentom Spojených štátov a generálnym tajomníkom komunistickej strany Sovietskeho zväzu. V roku 1977 Carterová administratíva navrhla každoročné summity. Sovietska strana k tomu neprejavila žiadnu tendenciu. Keď bol návrh predložený, predpokladalo sa, že bez ohľadu na to, čo by poprední lídri mohli dosiahnuť, každoročné summity odmystifikujú jednotlivé strety medzi nimi. To by utlmilo nádeje verejnosti. Sovieti
piloti sú vždy pripravení použiť ich v snahe získať americké ústupky v záujme úspešného summitu. Pravidelné výročné samity by umožnili serióznejší a trvalejší dialóg. Možno časom prispejú aj k skutočnej dohode v niektorých skutočne dôležitých strategických a geopolitických otázkach a tým k výraznejším zmenám v samotnej sovietskej politike. Okrem toho by sme prostredníctvom trvalého dialógu mohli zapojiť Sovietov do konštruktívnej akcie na riešenie naliehavých globálnych problémov, ktorým ľudstvo čelí. Ako bolo uvedené vyššie, výkon Sovietskeho zväzu nie je povzbudivý. Sovietska pomoc cudzím štátom predstavuje len 0,1% celkového sociálneho produktu SR. Sovietsky zväz zaujíma vo všeobecnosti nezávislý a racionálny postoj k otázkam, akými sú budúcnosť oceánov, potreba väčších globálnych zásob potravín alebo potreba globálnej populačnej politiky. S časom a väčšími skúsenosťami môže Sovietsky zväz predsa len uznať potrebu globálnej spolupráce. V niektorých technických oblastiach sa už dosiahol pokrok a Amerika by mala podporiť ďalší vývoj v tomto smere. Konečným cieľom americko-sovietského dialógu by mala byť predovšetkým zmena sovietskej koncepcie globálnej úlohy SR. Namiesto snahy prerobiť svet na svoj obraz by sa Sovietsky zväz mal prebudovať, aby žil vo svete, aký naozaj je. Pacifikáciu správania SR na svetovej scéne nemožno oddeliť od vnútorného charakteru sovietskeho systému. Vzhľadom na meniaci sa charakter tohto systému nie je možné presne určiť maximálne ciele Spojených štátov. Rozhodne však treba poznamenať, že vzdialená budúcnosť Sovietskeho zväzu je otvorenejšou otázkou ako budúcnosť oveľa integrálnejších štátov, akými sú Francúzsko či Japonsko. Politický poriadok v Sovietskom zväze je založený na dominancii veľkoruského ľudu a je založený najmä na nanútenom sociálnom zmieri a na politickej podriadenosti neruských národností. V dôsledku toho, ak sa schopnosť Moskvy vládnuť oslabí, politický charakter a dokonca aj územná celistvosť Sovietskeho zväzu môže prísť do úvahy. Je to obzvlášť dôležité, pretože sa zdá, že vnútorné napätie v Sovietskom zväze narastá, pretože napätie medzi politickými požiadavkami dogmatického režimu a ekonomickými potrebami systému, ktorý má konkurovať Amerike, musí nejakým spôsobom vstúpiť do veku informácií, pokročilé technológie a veda. To, či Sovietsky zväz skutočne dokáže modernizovať svoju spoločnosť bez výrazného oslabenia totalitného charakteru svojho politického systému, je pravdepodobne hlavnou otázkou sovietskej reality na najbližších 20 rokov. Keďže vysokoregimentovaný a doktrinárny Sovietsky zväz je nepochybne aj nepriateľskejším sovietským zväzom, decentralizácia sovietskej obežnej dráhy zvnútra a pokusy o ovplyvnenie sovietskeho správania zvonku, aby bol SR pokojnejší, sú nevyhnutné dlhodobé požiadavky na upevnenie mieru. Geostratégia Spojených štátov musí aktívne podporovať oboje, pretože vonkajšia pacifikácia a vnútorná decentralizácia Sovietskeho zväzu sú vzájomne prepojené. Väčšie národné sebaurčenie v Sovietskom zväze by nevyhnutne oslabilo tak vonkajší veľkoruský imperiálny impuls, ako aj vnútornú koncentráciu moci v Kremli. Nakoniec sa môže veľké ruské impérium dokonca rozpadnúť. Trpezlivé presadzovanie pokroku smerom k týmto dlhodobým cieľom počas niekoľkých desaťročí bude podstatou konceptu historického prekročenia. Je dôležité mať na pamäti, že z historického hľadiska boli vonkajšie porážky najväčším stimulom pre politické zmeny v ruskom systéme. Vonkajšie otrasy, ako napríklad víťazstvo Japonska v rusko-japonskej vojne v roku 1905, porážka v prvej svetovej vojne alebo dokonca Stalinov strach z nemeckých úspechov v rokoch 1941, 1942, to všetko vyvolalo veľké domáce ústupky, v každom prípade oslabením centralizovanej moci a autoritárskej moci. Geostrategický cieľ zastaviť sovietske nároky na vytvorenie svojej nadvlády nad Euráziou teda priamo súvisí s vyhliadkami na presadzovanie významných zmien v povahe samotného sovietskeho systému. Amerika však môže dosiahnuť svoje ciele len vtedy, ak jej dlhodobý geostrategický plán bude sprevádzať uvedomenie si historického a geopolitického významu. Historická amnézia je nákladná choroba, ktorú bude mať ťažkosti prekonať aj Amerika, so všetkým svojim bohatstvom a mocou. História americko-sovietskej konfrontácie je dlhá a samotný konflikt má hlboké korene. Konfrontácia je skutočný fenomén. A je to stále silnejšie. Žiadna generácia Američanov by sa však nemala oddávať prázdnym improvizáciám, živiť sa iluzórnymi nádejami alebo podľahnúť obsedantným strachom. Sun Tzu poznamenal, že najdôležitejšou vecou vo vojne je zasiahnuť nepriateľskú stratégiu. Platí to aj počas dlhej historickej konfrontácie. Aby sme parafrázovali Sun Tzu, na to, aby Spojené štáty získali prevahu v americko-sovietskej súťaži bez vojny, musia najprv poraziť sovietskú politiku a využiť slabiny Sovietskeho zväzu. So širokou geostrategickou perspektívou musí
Amerika nájsť príležitosti na oboje, zhrnutie kľúčových bodov a odporúčaní kľúčové body, súboj ríža. Historická rivalita, americko-sovietské vzťahy sú klasickým príkladom konfliktu medzi dvoma hlavnými mocnosťami. Nedá sa to úplne a rýchlo vyriešiť. Zameranie, podstata a v konečnom dôsledku výsledok historického súperenia medzi dominantnou oceánskou veľmocou a dominantnou kontinentálnou veľmocou rozhodujúcim spôsobom určujú geopolitické a strategické úvahy. Príčinou konfliktov medzi USA a Sovietským zväzom po druhej svetovej vojne boli geopolitické faktory. Skutočnosť, že Amerika a Rusko sú od seba odlišnejšie ako ktorýkoľvek predchádzajúci historický rivali, spôsobila, že konflikt je takmer nevyhnutný. Podľa všetkých predchádzajúcich historických štandardov mali Spojené štáty a Sovietsky zväz ísť do vzájomnej vojny pri niekoľkých príležitostiach, ale ničivá sila jadrových zbraní vyvolala bezprecedentnú zdržanlivosť. B. Imperiálna rivalita, americko-sovietske súperenie je tiež konfliktom medzi dvoma imperiálnymi systémami. Moskovská ríša je územne prevažne jednotná a je produktom dlhého a tvrdého historického priebehu Veľkej Rusy. Ruské imperiálne sebauvedomenie v modernej dobe pomohlo vytvoriť a udržať svetonázor, v ktorom bola hlavnou hybnou silou túžba po ovládnutí sveta. Hoci skorá imperiálna expanzia Spojených štátov mala do značnej miery tradičnú povahu, americké impérium naplno prekvitalo až po druhej svetovej vojne, pretože Spojené štáty vyšli z vojny nezranené. Americké impérium je do značnej miery územne roztrieštené, má dosť pórovitú štruktúru a je spojené nepriamými prepojeniami. Dnešná diskusia o americkej zahraničnej politike sa sústreďuje na otázku, ako najlepšie brániť a spravovať americký imperiálny majetok. B. Globálna rivalita, americko-sovietská rivalita má globálny rozsah. Moderné zbrane, vzhľadom na ich množstvo a ničivú silu, poskytujú základ pre formulovanie koncepcie skutočnej svetovej vojny a hrozby globálnej devastácie. Mediálna a masová gramotnosť robia politicko-ideologické súperenie geograficky neobmedzené. Žiadny kontinent nemôže uniknúť vplyvu protichodných správ a konkurenčných sociálnych modelov. I. Boj o Euráziu, hoci rivalita medzi USA a Sovietským zväzom je celosvetová, jej hlavným cieľom je Eurázia, najväčšia pevnina Zemegule, ktorá tvorí väčšinu svetovej populácie, územia a bohatstva. Boj o Euráziu zahŕňa tri hlavné strategické fronty. Krajný západ, ďaleký východ a juhozápad. A. Rusko a Eurázia, cárski i sovietski štátnici s nevyčerpateľnou energiou a strategickou vytrvalosťou sa snažili na troch hlavných strategických frontoch Eurázie dosiahnuť určité kľúčové ciele, snažiac sa zabezpečiť si svoju dominanciu na kontinente. Od uzavretia paktu s Hitlerom v roku 1940 bolo hlavným politickým cieľom sovietskych vodcov vyhnanie Ameriky z Eurázie. B. Tri hlavné strategické fronty. Prvý hlavný strategický front v Európe je geopoliticky najvýznamnejší. Pokrýva životne dôležitú a industrializovanú časť Eurázie a kontroluje hlavné výstupy do Atlantického oceánu. Druhý hlavný strategický front na ďalekom východe je geopoliticky dôležitý vzhľadom na skutočnosť, že kontroluje hlavné výstupy do Tichého oceánu. Vznikla ako aréna pre americko-sovietskú rivalitu po rozhodnutí prezidenta Trumana zablokovať komunistickú agresiu v Kórei. Sovietský prielom na treťom hlavnom strategickom fronte v juhozápadnej Ázii by mohol byť spojený s vážnymi komplikáciami, pretože by Sovietskému zväzu automaticky poskytol obrovskú výhodu proti Spojeným štátom na ostatných dvoch frontoch. B. Geopoliticky kľúčové štáty, výsledok konfrontácie na každom z troch hlavných strategických frontov bude pravdepodobne do značnej miery určený tým, kto získa alebo si udrží kontrolu nad niekoľkými krajinami, ktoré sa stali geopoliticky kľúčovými, teda krajinami, ktoré sú geostrategicky dôležité a do určitej miery môžu byť zajatí. Takýmito štátmi sú Poľsko a západné Nemecko na krajnom západnom fronte, Južná Kórea a Filipíny na ďalekom východe a Irán alebo Afganistan s Pakistanom na juhozápadnom fronte. D. Sovietska geostratégia. Najväčšie obavy Moskvy spočívajú v tom, že sa znovu objaví zjednotená, politicky a vojensky oživená západná Európa, spojenec Spojených štátov, ktorý pritiahne krajiny východnej Európy ako magnet. Moskva sa tiež obáva úzkých americko-japonsko-čínskych väzieb, keďže Čína a Japonsko by v konečnom dôsledku mohli vyvinúť obrovský tlak na relatívne prázdne územia sovietskej Sibíry. Na krajnom západnom fronte Moskva presadzuje stratégiu politického nátlaku zameranú na dosiahnutie postupnej, čiastkovej neutralizácie západnej Európy. Na fronte na ďalekom východe sa Sovieti spoliehajú viac na diplomáciu a propagandistickú taktiku ako na vojenský tlak alebo rozvrat, aby sa pokúsili zabrániť vzniku trojuholníka USA-Japonsko-Čína. Na juhozápadnom fronte sú nástrojmi sovietskej politiky v tomto poradí vojenský tlak, rozvrat, diplomacia a propaganda. Vyhliadky na sovietské
sovietske víťazstvo na tomto fronte sú reálnejšie ako na ostatných dvoch. I. Mimoriadne zraniteľné okrajové oblastia, rozkolísané imperiálne domény, hlavným rysom vzťahov medzi Spojenými štátmi a krajinami Strednej Ameriky, ako aj medzi Sovietským zväzom a krajinami Východnej Európy, je ich v podstate imperiálny charakter. Spojené štáty čelia v Strednej Amerike vnútornej kríze archaických sociálno-politických štruktúr regiónu a invázií regiónu mimozemskou ideologickou silou, ktorú zo sebou priniesli revolúcie na Kube a Nikarague. Napriek 40 rokom intenzívnej indoktrinácie ich obyvateľstva sú všetky komunistické režimy vo východnej Európe pri moci vďaka prísnej policajnej kontrole, posilnenej potenciálnou hrozbou sovietskej vojenskej invázie. Táto charakteristická nestabilita je umocnená jedinečnou situáciou v histórii, nedostatočnou spoločenskou alebo kultúrnou príťažlivosťou dominantnej moci, ktorá robí z každého regiónu čoraz menej spoľahlivý cisársky majetok. B. Historické nepriateľstvo a geopolitická nevyhnutnosť vzťahy medzi Sovietským zväzom a Poľskom a medzi Spojenými štátmi a Mexikom sú plné obzvlášť zložitých problémov, pretože obe tieto malé krajiny majú silné historické spomienky na nespravodlivé zaobchádzanie. Sovietsky zväz z dlhodobého hľadiska čelí hrozbe, že jeho trvanie na dlhodobom politicko-ideologickom podrobení Poľska ešte viac zvýši poľskú nevôľu a tým spôsobí, že Poľsko bude náchylnejšie na vonkajší ťah Západu. Spojené štáty čelia dlhodobej výzve, že domáce ekonomické a politické zlyhania Mexika by mohli rozpútať zadržiavané protiamerické nálady, ktoré sa prenesú do širšej krízy v Strednej Amerike. Spojené štáty, ktoré neriskujú, že budú čeliť vplyvu, ktorý má Sovietsky zväz na východnú Európu, sústreďujú svoje úsilie na stratégiu nepriameho zasahovania s cieľom podkopať účinnosť sovietskej kontroly na dlhé obdobie. Sovietsky zväz, strategicky odvážnejší, ale takticky obozretnejší, si uvedomuje, že v prípade konfliktu veľmocí v Strednej Amerike alebo Karibiku bude SR v porovnaní so Spojenými štátmi veľmi znevýhodnený aj z dôvodu geografických a ekonomických faktorov, ako zložitosť jeho logistiky, technická podpora. V prípade, že sa vnútorné problémy Strednej Ameriky spoja so silnejším vnútorným výbuchom v Mexiku, ktorý naštrbí vzťahy medzi Spojenými štátmi a Mexikom, Sovietsky zväz to takmer určite využije a tak vznikne štvrtý hlavný strategický front, vynoriť sa. Ju. Jednorozmerný rival. Hodnotenie hrozieb, podceňovanie sovietskej moci by mohlo byť fatálne, ale preceňovanie sovietskych schopností by mohlo vyvolať zbytočnú reakciu USA, ktorá by oslabila ich schopnosť odolávať dlhodobej konkurencii. A. Sovietsky vojenský potenciál. V súčasnosti existuje približná strategická parita, v ktorej ani jedna strana nemôže s veľkou dôverou posúdiť výsledok jadrovej výmeny. Je možné, že pokračujúce masívne budovanie potenciálu útočných aj obranných strategických systémov Sovietským zväzom rozhodne naruší do polovice 90 rokov rovnováhu v neprospech Spojených štátov. Všetky americké pozemné strategické systémy, komunikačné a riadiace centrá by sa stali ešte zraniteľnejšími voči sovietskému útoku, zatiaľ čo účinnosť druhého úderu Spojených štátov by bola výrazne znížená sovietskými strategickými obrannými silami. Takáto zraniteľnosť by mohla spôsobiť geostrategickú paralýzu na americkej strane a tým podkopať stabilitu americko-sovietských vzťahov. V Európe, kde je hrozba jadrovej eskalácie stále hlavným odstrašujúcim prostriedkom pre masívny sovietský prielom, by narušenie strategickej rovnováhy veľmi pravdepodobne viedlo ku konvenčnej vojne alebo úspešnému vojenskému zastrašovaniu. V juhozápadnej Ázii môžu stabilné geografické aj nestabilné politické faktory uprednostňovať sovietský zväz. Reakcia Spojených štátov na sovietskú agresiu by bola plná obrovských logistických ťažkostí a možno aj nedostatočnej alebo slabej podpory pre USA zo strany susedných štátov. B. Sociálno-ekonomické aspekty. Sovietská vojenská moc je v podstate jediným základom, ktorý určuje postavenie Sovietskeho zväzu ako globálnej veľmoci, keďže vo všetkých ostatných ohľadoch SR jednoducho nepredstavuje pre Spojené štáty skutočne konkurenčného protivníka. Keď Spojené štáty v polovici 80 rokov Sovietsky zväz sa vrhol do technotronického veku, stále zápasilo zefektívnenie a modernizáciu svojej pomerne konvenčnej priemyselnej ekonomiky. Sovietská ekonomická a sociálna stagnácia má rozhodujúci význam, pretože z dlhodobého hľadiska, pokiaľ sa vojenské prostriedky nepreukážu ako historicky rozhodujúce, výsledok americko-sovietského súperenia bude pravdepodobne určovaný práve tvorivým potenciálom MAS. B. Nový typ svetovej veľmoci. Hoci Moskva môže byť pred Spojenými štátmi vo vojenskom nahromadení, ani Sovietsky zväz, ani Východný blok sa ani zďaleka nevyrovnajú Spojeným štátom alebo industrializovaným demokraciám, pokiaľ ide o sociálno-ekonomické príležitosti alebo
alebo technologické inovácie. Keďže sovietská globálna výzva je jedinečne jednorozmerná, Moskva zjavne nie je schopná poskytnúť konštruktívne a trvalé vedenie, ak sa vojenským prostriedkom podarí zbaviť Spojené štáty ich štatútu prvej svetovej veľmoci. Jednorozmerná sila Moskvy ju núti nasledovať kolísavý kurz zmierenia a súťaženia so Spojenými štátmi, keďže lídri Kremľa hľadajú dočasné kondomínium s Washingtonom, ale obávajú sa, že budú uzavretí do roli mladšieho partnera. To tiež vedie k tomu, že Sovietsky zväz pokračuje v presadzovaní regionálnych konfliktov, bráni širšej medzinárodnej spolupráci a vykonáva podvratné stratégie vrátane aktívnej podpory medzinárodného terorizmu. Z historického hľadiska by sovietsky triumf na euroázijskom kontinente skôr prispel k narastajúcemu globálnemu chaosu ako k nastoleniu trvalej sovietskej hegemónie. Kľúčové politické odporúčania v strategické imperatívy Spojených štátov amerických, ako náhle bude vojenská sila Sovietskeho zväzu obmedzená, prestane byť historicky impozantným protivníkom. Aby bolo možné neutralizovať sovietskú vojenskú moc, musia si Spojené štáty zachovať vojenské kapacity dostatočné na anulovať sovietské pokusy zastrašiť strategických priateľov a spojencov Spojených štátov amerických, blokovať priamy a nepriamy sovietský rozpínavosť, zbaviť kremelských vodcov dôvery v skoré víťazstvo v nejadrovej vojne na troch strategických frontoch v Eurázii a udržať ich v stave neistoty, pokiaľ ide o možnú jadrovú eskaláciu zo strany Spojených štátov. Odraziť schopnosť Sovietskeho zväzu viesť vojenské operácie na všetkých úrovniach jadrovej eskalácie. Udržať dôveryhodnú jadrovú odvetnú silu schopnú spôsobiť ťažkú deštrukciu sociálnej štruktúre Sovietskeho zväzu aj po prvom sovietskom údere proti strategickým silám USA. Spojené štáty si musia zachovať integrovanú vojenskú schopnosť bojovať na súši, na mori a vo vesmíre ako východiskový bod pre trvalú a intenzívnu politickú súťaž o globálnu kontrolu. D. Kontrola zbraní. Hrozba strategickej impotencie, kontrola zbrojenia by sa mala považovať za súčasť americkej národnej obrannej politiky, nie za jej náhradu, najmä keď Sovieti používajú kontrolu zbrojenia ako politický nástroj na zvýšenie strategickej bezmocnosti USA. Kým nedôjde k skutočnej historickej transformácii americko-sovietských vzťahov, najsľubnejšou cestou ku kontrole zbrojenia je hľadanie cielených, veľmi konkrétnych a možno dočasných alebo predbežných dohôd. Dohody musia podliehať účinným kontrolám vrátane, v prípade mobilných odpaľovacích zariadení rakiet, kontrolám na mieste. Spojené štáty by mali urobiť zo sovietských strategických tajomstiev veľkú verejnú záležitosť a trvať na tom, aby boli odhalené v záujme vzájomnej bezpečnosti. Dohody by sa mali zamerať na kľúčový problém. Systémy prvého úderu, ktoré predstavujú najnaliehavejšie bezpečnostné problémy pre obe strany. Hlavné zameranie budúcich komplexných dohôd o kontrole zbraní by sa malo presunúť z ich kvantitatívneho zníženia na kvalitatívne obmedzenia. Počet systémov schopných vykonať presný prvý úder sa musí znížiť na úroveň, pri ktorej by takýto úder nebol vojensky účinný. Takéto obmedzenia musí sprevádzať povinný a overiteľný zákaz zavádzania nových systémov prvého úderu. Washington musí venovať pozornosť hlavnej prekážke dosiahnutia skutočnej dohody o kontrole zbrojenia. Nedostatku amerických strategických zbrojných programov, ktoré by mohli byť predmetom rokovaní. B. Vzájomná strategická bezpečnosť. Vzájomná strategická bezpečnosť, kombinácia síl, ktorá robí prvý úder vojensky márnym a spoločensky samovražedným, by mala byť cieľom Spojených štátov aj Sovietskeho zväzu. Aby čo najlepšie predišli jadrovej vojne na akejkoľvek úrovni, musia Spojené štáty prispôsobiť svoju strategickú doktrínu a vojenské nasadenie zo zamerania sa na obojstranne zabezpečené ničenie na väčšiu flexibilitu v spôsobe vedenia vojny. Strategické útočné sily USA musia byť také veľké, aby zámerne nevytvárali hrozbu odzbrojujúceho prvého úderu sovietským strategickým silám. Spojené štáty by mali začať s rozmiestňovaním obmedzenej strategickej obrany, ktorá zahŕňa vesmírne systémy na ničenie balistických rakiet v aktívnej fáze letu a pozemné systémy na zachytenie klesajúcich hlavíc. To by vnieslo neistotu do akéhokoľvek sovietského plánovania preventívneho jadrového útoku. Aby sa zabezpečila vzájomná strategická bezpečnosť na bilaterálnom základe, Spojené štáty by mali navrhnúť nové rokovania na revíziu zastaranej zmluvy ABM z roku 1972 s cieľom dosiahnuť dohodu o obmedzenom rozmiestnení vesmírnych obranných síl. Ak tieto snahy zlyhajú, Spojené štáty by mali oznámiť svoj zámer prehodnotiť svoj postoj k zmluve, prípadne ju odvolať a začať rozmiestňovať dvojstupňovú obmedzenú strategickú obranu proti prvému úderu. B. Globálna flexibilita. Na konvenčnej úrovni Washington musí venovať pozornosť nebezpečnému strategickému paradoxu. Najslabšie konvenčné vojenské sily USA sú rozmiestnené tam, kde sú Spojené
Spojené štáty obzvlášť zraniteľné, konkrétne na juhozápadnom strategickom fronte, zatiaľ čo najmocnejšie sú tam, kde majú ich spojenci najlepšie možnosti na nezávislú akciu, a to na extrémnom západnom strategickom fronte. Spojené štáty musia podniknúť postupné a, prirodzene, len čiastočné zníženie úrovne amerických síl v Európe. Spoločný americko-európsky projekt protitaktických rakiet a aplikácia technológie SDI na konvenčné vedenie vojny by mohli viac než kompenzovať navrhované zníženie vojenských síl USA v Európe. Finančné úspory z takéhoto zníženia by sa mali investovať do výrazného rozšírenia kapacity americkej leteckej dopravy. Stiahnutie pracovnej sily z Európy by sa malo využiť na posilnenie síl rýchleho nasadenia vytvorením ďalších divízií ľahkej pechoty na použitie na treťom fronte alebo v Strednej Amerike. Hlavnou starosťou amerického námorníctva by malo byť zabezpečenie kontroly nad oceánmi a za menej významnú by sa mala považovať úloha útočiť priamo na sovietske prístavy. D. Rozhodujúci význam technologickej nadradenosti. Zatiaľ čo faktory vlastnej americkej ekonomike uprednostňujú technologické inovácie, je dôležité, aby Spojené štáty zamerali svoje úsilie na vytváranie silných stimulov, ako je SDI, ktoré mobilizujú a nasmerujú vedecké a technologické zdroje na dosiahnutie strategických cieľov. Spojené štáty si musia aspoň zachovať technologickú výhodu dostatočnú na to, aby spochybnili význam numerickej prevahy Moskvy v oblasti zbraní. D. Integrovaný strategický rámec. Spojené štáty, ktoré presadzujú integrovanú stratégiu, ktorá kombinuje vzájomnú strategickú bezpečnosť s globálnou konvenčnou flexibilitou, musia byť schopné udržiavať rozšírené odstrašovanie, aby zabránili rýchlemu sovietskému víťazstvu v konvenčných konfliktoch v akomkoľvek eurázijskom divadle a zabezpečili vojenskú porážku SR v zrážke s použitím konvenčné zbrane mimo Eurázie. V. Americké geopolitické priority. Spojené štáty by mali zámerne presadzovať niekoľko hlavných geopolitických cieľov počas dlhého obdobia v záujme premeny globálneho súperenia medzi USA a Sovietmi na menej antagonistický vzťah. A. Nezávislejšia Európa. Spojené štáty by mali podporovať rozvoj politicky a vojensky zjednotenej západnej Európy, menej závislej od Spojených štátov, ale stále s nimi spojenej strategickou alianciou. Aby to urobili, Spojené štáty by mali podporovať užšiu francúzsko-nemeckú obrannú spoluprácu, presadzovať väčší európsky príspevok k spoločnej obrane, postupne stiahnuť časť vojakov zo západnej Európy, aby sa prispôsobili iným geopolitickým záujmom a povzbudiť európskych lídrov, aby obrátili pozornosť na tento problém vlastnej obrany svojich krajín. Z dlhodobého hľadiska by Spojené štáty mali privítať užšie západoeurópske vzťahy s východnou Európou, čo by nakoniec mohlo viesť Ameriku aj Rusko k tomu, že upustia od svojej súčasnej konfrontácie v strede Európy. B. Tichomorský trojuholník. Spojené štáty by mali podporovať vytvorenie neformálneho trojuholníka na Ďalekom východe rozšírením hospodárskej a politickej spolupráce medzi Spojenými štátmi, Japonskom a Čínou. Japonsko by malo byť povzbudzované, aby nepriamo, ale významne prispelo k celkovej bezpečnosti zvýšením svojej strategickej hospodárskej pomoci tým rozvojovým krajinám, na ktorých západné demokracie kladú zásadný podiel, okrem jednoduchého zvýšenia výdavkov na obranu. Japonsko na to potrebuje vyčleniť približne 4 svojho HNP. Keď Japonsko začína hrať strategickú úlohu, Spojené štáty by mali hľadať spôsoby, ako premeniť každoročné západné ekonomické samity na stretnutia, ktoré môžu riešiť aj strategické otázky. Japonsko a Spojené štáty americké by mali aktívne podporovať modernizáciu čínskeho hospodárstva, najmä v dôležitých oblastiach Mandžuska a Xinjiangu. V tejto súvislosti by sa USA a Japonsko mali snažiť postupne rozširovať rozsah bezpečnostných otázok v rámci neformálnych rokovaní s Čínou. Spojené štáty by mali podporiť vojenské sily rozmiestnené v Južnej Kórei, aby zmarili útok Severnej Kórei. Japonsko a Spojené štáty by mali hľadať spôsoby, ako znížiť ekonomické príčiny nepokojov na Filipínach, ale Washington by mal byť pripravený aktívnejšie zasiahnuť, aby tam zabezpečil dlhodobú politickú a ekonomickú obnovu. B. Mäkké podbrúško. Washington musí posilniť svoj odpor voči sovietskému postupu poskytnutím väčšej pomoci Pakistanu a prejavením ochoty zlepšiť vzťahy s Iránom. Spojené štáty musia zabezpečiť situáciu, v ktorej bude afgánska otázka neustále na programe dňa. K tomu je potrebné podporovať odbojové sily a súčasne skúmať pripravenosť Sovietskeho zväzu obnoviť skutočnú neutralitu Afganistanu a zabezpečiť jeho vnútorné sebaurčenie. Možnosť geostrategicky nebezpečného sovietskeho skoku na Blízky a Stredný východ by sa mohla znížiť v dôsledku intenzívnejšej diplomacie USA zameranej na uľahčenie arabsko-izraelského mierového procesu. Spojené štáty potrebujú prostredníctvom rádiového vysielania a iných prostriedkov podporovať
iniciovať vytvorenie jasnejšej politickej identity medzi sovietskými moslimami, ktorá zabráni ďalšiemu sovietskému ovládnutiu islamských národov. D. Zmenšovanie impéria, samozrejme, na zabezpečenie stabilnejšieho americko-sovietského vzťahu sú potrebné zmeny v rozsahu aj povahe sovietskej moci. Spojené štáty musia podporovať takéto zmeny vo východnej Európe a v samotnom Sovietskom zväze. Spojené štáty by mali povzbudiť ES, aby poskytovalo ekonomické príležitosti krajinám východnej Európy, ktoré by aj komunistické režimy mohli považovať za príťažlivé, majúc na pamäti, že zvýšená celoeurópska hospodárska spolupráca nevyhnutne nepriamo povedie k silnejším politickým väzbám. Spojené štáty by mali podporovať rozvoj nezávislej a čoraz asertívnejšej verejnej mienky východnej Európy nielen prostredníctvom rozhlasového vysielania, ale aj používaním nových technických médií, ako sú videokazety, miniatúrne tlačové zariadenia a textové procesory. Keďže hospodárska spolupráca sa rozširuje a komunistická ideológia upadá, Spojené štáty by mali predložiť návrhy na riešenie bezpečnostnej otázky v strednej Európe v nádeji, že to následne poslúži ako stimul pre východoeurópske krajiny, aby vyvíjali tlak na Sovietsky zväz, aby postupne stiahol svoje jednotky, či dokonca rozšírenie vo vzdialenejšej budúcnosti rakúskeho modelu neutralizmu do iných častí Európy. Spojené štáty by mali podporovať evolučné zmeny v samotnom Sovietskom zväze podporovaním neruských národností, aby boli asertívnejšie prostredníctvom rozhlasového vysielania a iných prostriedkov. Spojené štáty americké potrebujú strojnásobiť financovanie programov, aby ľuďom vo východnej Európe a Sovietskom zväze poskytli lepší prístup k správam a informáciám. Historicky lepší, aby bola americká politika voči SR efektívna, Spojené štáty ju musia dôsledne presadzovať niekoľko desaťročí a musia ju oslobodiť od utopických očakávaní a apokalyptickej nočnej mori. Spojené štáty americké musia účinne reagovať na veľké regionálne krízy, ktoré nespôsobil Sovietsky zväz, ale ktoré by mohol využiť. Z tohto dôvodu, na výrazné rozšírenie geopolitických aktivít na stabilizáciu tretieho hlavného strategického frontu je potrebná väčšia americká diplomatická aktivita na Blízkom východe, najmä pri riešení palestínskeho problému. Spojené štáty by mali zintenzívniť úsilie o urýchlenie riešenia rasového problému v Južnej Afrike. Washington musí podporovať regionálny hospodársky rozvoj v Strednej Amerike a snažiť sa vytvoriť pevnejší základ pre politickú demokratizáciu v krajinách Strednej Ameriky. Spojené štáty americké musia prijať všetky opatrenia vrátane použitia sily, ak je to potrebné, aby zabezpečili vonkajšiu neutralizáciu a vnútorné sebaurčenie Nikaraguja boli pripravené použiť silu pri prvom náznaku sovietskej alebo kubánskej vojenskej účasti na potlačení opozície voči súčasnému režimu v Manague. Spojené štáty by mali rozšíriť konzultácie o zahraničnej politike medzi výkonnou a zákonodarnou mocou, možno prostredníctvom pravidelných mesačných stretnutí Národnej bezpečnostnej rady na rozšírenej úrovni a zdôrazniť potrebu strategického zváženia na výkonnej úrovni vytvorením civilno-vojenského veliteľstva v rámci NSC na najvyššej úrovni geostrategického plánovania rozvíjať a pravidelne prehodnocovať široké aspekty dlhodobej politiky. Keďže v nukleárnom veku sa dosiahnutie víťazstva v obvyklom zmysle stalo anachronizmom a komplexné zmierenie nereálne, Amerika musí sledovať cieľ zabezpečiť historickú prevahu nad Moskvou podporou decentralizácie sovietskej obežnej dráhy zvnútra a pacifikácie sovietskeho správania zvonku. Pretože to je určené nevyhnutnými a vzájomne súvisiacimi dlhodobými požiadavkami na zachovanie mieru. Spojené štáty by sa preto mali snažiť o strategické a regionálne dohody zamerané na obmedzenie svojvoľných sovietskych akcií. Je obzvlášť dôležité, aby sa každá iniciatíva dôkladne zamerala na dosiahnutie hlavného amerického cieľa, ktorým je zabrániť Sovietskému zväzu vo využívaní jeho moci mimo krajiny a postupne ho prinútiť zmeniť spôsob, akým čelí Spojeným štátom. Keďže porážky na vonkajšej arene historicky slúžili ako stimuly pre politické zmeny v rámci ruského systému, geostrategický cieľ zastaviť sovietske snahy o nadvládu nad Euráziou priamo súvisí s vyhliadkami na vážne zmeny v povahe samotného sovietskeho systému. Aplikácia rozmiestnenie hlavných obranných síl USA letectvo Aljaška letky taktických stíhačov, dva letka taktickej leteckej podpory, jeden taktická dopravná letka, jeden letecké krídlo strategického spravodajstva, jeden pozemná jednotka Aljaška armádna pešia brigáda, jeden pozemné bojové jednotky Havajské ostrovy námorná brigáda, jeden armádna pešia divízia, jeden námorné jednotky Pacific letky útočných vrtuľníkov, dva letky transportných vrtuľníkov, 14 útočné letky, 7 úderné stíhacie perute, 7 fotoprieskumná letka, 1 pozemná jednotka Tichomorská oblasť námorná divízia, 1 jednotky letec
letectva Pacifickej flotily útočné letky, 19 taktické rádiové letky, 9 letky včasného varovania, 7 stíhacie letky, 14 hliadkové letky, 13 letecké prieskumné letky flotily, 2 logistické letky flotily, 2 letky protiponorkovej obrany, 6 vrtuľníkové letky protiponorkovej obrany, 6 letectvo kontinentálne Spojené štáty americké krídla strategických rakiet, 9 vzdušné krídla strategických bombardérov, 16 stíhacie a stíhacie letky, 6 letky taktických stíhačov, 37 letky taktického prieskumu, 3 letky taktickej leteckej podpory, 2 krídla vojenského dopravného letectva, 7 letky taktickej leteckej dopravy minus 10 palubné tankovacie týmy, 2 vzdušné tankovacie krídla, 4 strategické prieskumné krídla, 2 armáda kontinentálne Spojené štáty americké výsadková divízia, 1 letecká útočná divízia, 1 obrnené divízie, 2 mechanizované divízie, 4 pešie divízie, 2 obrnená brigáda, 1 letecká prieskumná brigáda, 1 pešia brigáda, 1 obrnený prieskumný pluk, 1 pozemné sily Panama armádna pešia brigáda, 1 letecké jednotky námornej pechoty Atlantik letka útočných vrtuľníkov, 1 dopravné letky vrtuľníkov, 10 útočné letky, 6 letka elektronických protiopatrení, 1 stíhacie úderné perute, 5 letectvo Atlantická flotila útočné letky, 17 letky včasného varovania, 6 stíhacie letky, 11 hliadkové letky, 10 letecká prieskumná letka flotily, 1 letka podpory logistiky flotily, 1 letky protiponorkovej obrany, 4 vrtuľníkové letky protiponorkovej obrany, 5 námorné jednotky zóna Atlantického oceánu lietadlové lode, 6 povrchoví bojovníci, 97 obojživelné plavidlá, 29 útočné ponorky, 57 raketové ponorky, 31 pozemná divízia Atlantik námorná divízia, 1 jednotky námorného letectva Európa útočné letky, 5 letky včasného varovania, 2 stíhacie letky, 4 hliadkové letky, 3 letecká prieskumná letka flotily, 1 letka podpory logistiky flotily, 1 letky protiponorkovej obrany, 2 letky taktickej elektronickej obrany, 2 vrtuľníkové letky protiponorkovej obrany, 2 BBC Európa letky taktických stíhačov, 28 letky taktického prieskumu, 2 letky taktickej leteckej podpory, 3 taktické transportné letky, 2 letectvo Island stíhacia a stíhacia letka, 1 pozemné jednotky americkej armády Európa obrnené divízie, 2 mechanizované divízie, 2 obrnené prieskumné pluky, 2 pešia brigáda, Berlín, 1 bojová brigáda, 1 mechanizované brigády, 2 pozemná divízia Stredomorie, námorná obojživelná jednotka 6, flotily, 1 námorné jednotky Indický oceán Perský záliv lietadlová loď, 1 povrchový bojovníci, 10 8. armáda Korea pešia divízia, 1 pozemná divízia Západný Pacifik námorná obojživelná jednotka 7, flotily, 1 pozemná jednotka Okinawa námorná divízia, 1 letectvo Pacifik letky taktických stíhačov, 10 letky taktickej leteckej podpory, 2 letka taktického prieskumu, 1 taktické transportné letky, 2 strategické bombardovacie krídlo, 1 palivové krídlo na doplňanie paliva, 1 námorné jednotky Tichomorská oblasť lietadlové lode, 6 povrchoví bojovníci, 85 obojživelné plavidlá, 32 útočné ponorky, 41 raketové ponorky. 4. Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipcom. HTTPS Royal Lipcom. Napíšte recenziu na knihu. HTTPS Royal Lipcom. Comment Bgezinský z Bigneu Plany Grig Geostrategicheskaja Struktura vedenia Borby Megdus Hais Srchtml. Všetky knihy od autora. HTTPS Royal Lipcom. Outdoor Bgezinský z Bigneu Chtml. Poznámky. 1. Malo by sa objasniť, že výrazy geopolitický, strategický a geostrategický sa používajú na vyjadrenie týchto významov. Geopolitický vyjadruje kombináciu geografických a politických faktorov, ktoré určujú postavenie štátu alebo regiónu a zdôrazňujú vplyv geografie o politickom živote. Strategický označuje rozšírené a plánované využitie opatrení na dosiahnutie hlavného cieľa alebo poskytnutie dôležitých výhod vojenského významu. Geostrategický zahŕňa strategické aj geopolitické faktory. 2. Skutočné meno ruského vydania. S Solovjov. 3. Rozhovory. Petrohrad, 1903. Informácie prevzaté z Soviet Military Power, 1985. Vyhlásenie americkej armády, FI 86, 4 RV, Miru, Hlavica, viac hlavíc, individuálne navádzanie, CA, VIT. 5. Údaje prevzaté z Johnem, Collins, US,
Soviet Military Balance 1980-1985, 6 údaje prevzaté z Johnem, Collins, US, Soviet Military Balance 1980-1985, 7 Alcm, riadená strela odpaľovaná vzduchom, Pribl, Vit, 8 údaje prevzaté z Johnem, Collins, US, Soviet Military Balance 1980-1985, 9 údaje prevzaté z Johnem, Collins, US, Soviet Military Balance 1980-1985, 10 údaje prevzaté z Johnem, Collins, US, Soviet Military Balance 1980-1985, 11 údaje prevzaté z Johnem, Collins, US, Soviet Military Balance 1980-1985, 12 údaje prevzaté z Johnem, Collins, US, Soviet Military Balance 1980-1985, 13 samohybné poháňané delostrelectvo, minomety, raketomety, 14 1 nový stredný bombardér Batskfireje vo výzbroji letectva a námorníctva, 15 vrátane stíhacích lietadiel, stíhacích bombardérov útočných lietadiel a lietadiel amerického letectva, námorníctva a námornej pechoty, 16 nezahŕňa prenosné riadené strely, vrátane rakiet protivzdušnej obrany z lodí, 17 okrem dopravných vrtuľníkov. Údaje zase zohľadňujú vojenské lietadlá aj lietadlá Aeroflotu. 18 západné Nemecko, Francúzsko a Veľká Británia. 19 v amerických dolároch pri výmennom kurze z roku 1982. 20 je zrejmé, že ide o rozhlasové a televízne vysielanie do Sovietskeho zväzu. Približne, vid.